Ďakujem pekne. My sme tu v Považskej Bystrici boli asi pred rokom alebo viac. Vtedy to bolo ale so študentmi a organizátor dnešného večera bol taký neodbitný, že on fakt nám veľa, veľa mailov poslal, že už musíte prísť až tak, že potom naša pani, ktorá to má u nás na starosti, pani Edita nás dvoch potom uháňala, že ale už musíte ísť do tej Považskej Bystrice, tak sme teda tu v piatok večer. Kolega to uviedol, že krásny piatkový večer sa stretávame na diskusiu, že kam smeruje Slovensko, to teda samo o sebe hovorí niečo o tejto krajine, ale dobre. Bude to tak, že my na začiatku povieme iba pár nejakých postrehov a potom najlepšie bude, že keď sa budeme rozprávať. Čokoľvek sa opýtate, alebo nemusíte sa pýtať, môžete povedať, že to tak nie je, ako my hovoríme, alebo hocičo. Dobre? Tak ja dám prvú otázku, Martin. Kam smeruje Slovensko? Slovensko smeruje k voľbám prezidentským, po ktorom to bude Slovensko, alebo Slovensko s čiarou, a tie dve krajiny sa budú dosť významne líšiť. Je tu len jedna z nich a tá druhá proste Slovensko s prezidentom Korčokom a tou príšernou vládou, ktorá je teraz, a Slovensko s príšerným prezidentom Pellegrinim a s tou vládou, ktorá je teraz, budú dve odlišné krajiny. Čiže to, k čomu smerujeme najbližšie, je rozhodnutie, ktorá z dvoch krajín to bude. Ešte jednu otázku dám ja. Prečo je prípadný prezident Pellegrini príšerný? Tak jednak pozri sa na tie billboardy, čo sú teraz, tam je odpoveď. Peter Pellegrini je podľa mňa oveľa horší človek, než o ňom všetci vieme. To je človek, akože to, že podržtaška, to je pomerne úctivé vyjadrenie toho, čo on v skutočnosti je. On nie je len podržtaška, on je človek, ktorý robil špinavú robotu. Podržtaška podľa mňa to nevystihuje, to, čo on robil. Nielen, že vystredal veľa všelijakých funkcií a vždy tam urobil alebo neurobil presne to, čo bolo treba, nie, že by to šlo z neho, ale čo bolo v súlade so záujmami Smeru a tomu druhému, čo podľa mňa sa ani neoplatí učiť, jak sa to volá, lebo to bude Smer za chvíľu znova. A Peter Pellegrini hlavne robil tú robotu, že existuje taká odporná prax legislatívna, že dôležité veci sa do zákonov dostanú tak, že pri prejednávaní o nejakom úplne inom zákone sa navrhne, že súčasťou toho je nejaká zmena celkom iného zákona, než je prejednávaný. Tí poslanci tomu myslím, že hovoria, že prílepok. Oni majú na takéto svinstva ešte také nevinné výrazy, že prílepok. A toto bola, že agenda Petra Pellegriniho v Smere, že on predkladal tieto prílepky, skoro vždy sa dalo v podstate rýchlo, niekedy ťažšie vysledovať v prospech ktorého konkrétneho človeka, ktorej konkrétnej firmy v pozadí Smeru to je. Dobre, čiže si sa pýtal, že prečo je príšerný, či aký ten Pellegrini. Tak to som len začal, ale už sa mi nechce pokračovať. No, dobre, tak ja keby som mal odpovedať na otázku, že kam smerujeme všetci, tak poviem na začiatku takú vážnu vec, aby úplne na konci sme mohli byť aj troška optimisti. Ja mám teraz prvýkrát po 30 rokoch pocit, že to, kam smerujeme, môže byť velikánska katastrofa. Pričom ja som zažil mečiarizmus ako novinár a viem, čo tu bolo. A tiež to hrozilo tým, že Slovensko bude niečo ako Bielorusko, teda síce akože formálne samostatná krajina, ale v skutočnosti krajina, o ktorej rozhoduje iná veľká krajina. Ale vtedy to bolo tak, že tá časť Slovenska, ktorá nechcela byť ako Bielorusko, ktorá nechcela byť pod Ruskom, ktorá chcela byť súčasťou slobodných krajín a ktorá chcela, aby tu fungoval právny štát, aby sme boli civilizovaná krajina, tak vtedy tá časť bola silná a šikovná. Čiže trvalo síce pár rokov, kým
to v 98. vyhrala, ale celé tie roky som vedel, že tak tu je nejaká silná časť opozície, silná časť médií, silná časť vedcov, silná časť všelikoho. A že nakoniec to nejak prekonáme. Aj sa to stalo. Dnes mám prvýkrát pocit, že to môže skončiť tak, že tá časť, ktorá je teraz pri moci a tá časť Slovenska, ktorá ich volí z dobrých či zlých dôvodov, ja si nemyslím, že všetci, ktorí ich volia, sú nejakí zlí ľudia vôbec, ale z nejakých dôvodov ich volia, napríklad zo vzdoru voči Matovičovi, že tá časť Slovenska môže dosiahnuť to, že my normálne, že vypadneme z Európskej únie a z NATO, a keď sa povie z NATO, pre mňa je to, pre veľa ľudí je, že čak vypadnem, NATO je vlastne vojenská organizácia, to je dobre, že vypadneme. No tak pre mňa je NATO, Severoatlantická aliancia je pre mňa záruka toho, že tu sa nebude diať to, čo sa deje na Ukrajine, a to, čo sa deje v Gruzínsku, a to, čo sa deje v Moldavsku. Teda všade, kde ruská armáda vtrhne, lebo tá krajina nie je súčasťou Severoatlantickej aliancie. Tak mne sa teraz prvýkrát po 30 rokoch zdá, že hazardujeme nie že s nejakou životnou úrovňou svojou a s tým, že školstvo sa nezlepší a zdravotníctvo sa nezlepší, ale že hazardujeme so samotnou existenciou Slovenskej republiky ako suverénneho štátu. A hovorím to ja, ktorého všetci tí druhí obvinujú, že ty si není Slovák a ty si akože proti slovenským záujmom, bol si proti samostatnému Slovensku a tak. Ja som bol proti samostatnému Slovensku práve z týchto dôvodov. A teda zopakujem, nech hovoria, čo hovoria, tvrdím, že to, čo sa teraz deje, ohrozuje nielen životnú úroveň a budúcnosť vašich detí, ale že to ohrozuje existenciu slobodnej krajiny, ktorá sa volá Slovensko. A to som za 30 rokov ešte ani raz tento pocit nemal. Dobre, tak aby sme mohli byť na konci optimistickejší, tak ja to posuniem ešte nižšie, že ešte sa už nedá. Podľa mňa skúsme, že Peter Pellegrini ako prezident a táto vláda s Ficom ako premiérom nielen čo sa týka Slovenska, ale čo sa týka zahraničia, oni sú za mier. Oni sú za mier na Ukrajine v tom zmysle, že Ukrajina sa má vzdať Krymu a štyroch svojich častí, ktoré Rusi už prehlásili za svoje a kdož vie čoho ešte, a to bude ten mier. A ja si myslím, že pokiaľ sa ten Západ nespamätá a nezačne vyrábať delostrelecké granáty, lebo aj tie, ktoré kúpil Petr Pavel kdekade, teda zorganizoval ich kúpu, sa za chvíľu minú a tí Rusi to proste tam vyhrajú. Oni obsadia viac, keď to bude takto pokračovať. Keď Rusi obsadia ešte viac Ukrajiny a keď sa im podarí rozrušovať NATO takým spôsobom, akým sa im to darí cez Maďarsko a Slovensko, tak akože podľa mňa dostane takú chuť ten Putin, že sú najpravdepodobnejšie mi pripadajú dva scenáre. Buď, že Orbán alebo Fico mu pošle pozývací list a ruské vojska sa dostanú na územie NATO s tým, že tá krajina bude hovoriť, ale že to oni nás nenapadli, to my sme ich pozvali, čiže nevznikne tá vojna ako keby, ale bude úplne na spadnutie. Druhá možnosť je, že si proste povedia, že keď to vyšlo na Ukrajine, tak si lajsnú, ja myslím, že nie Gruzínsko, ale že niektorý z pobaltských štátov. Inými slovami, to je taký mier, ktorý je, že rovno vojna, akože povzbudzovanie alebo volanie po tomto mieri na Ukrajine, ktoré počujeme z úst Fica a Pellegriniho. Ja keď som si to prvý raz uvedomil, tak by úplne prebehol mráz po chrbte a ja prvý raz som si to uvedomil pred nejakými troma týždňami, že akože to, čo sa deje dnes na Slovensku, to je reálne, podľa mňa reálne približovanie sa k vojne. A to nie k malej vojne, k fakt veľkej vojne. No a k tomu ešte taká akože historická vec, lebo my sme tu taká zvláštna vec, že na Slovensku sa posledné roky deje takáto vec, že je niečo evidentné, že je čierne a je niečo evidentné, že je biele. A na Slovensku sa deje to, že
po nejakom čase a po nejakých mediálnych výstupkoch, výstupoch v tlačovkách, všeličom, sa začne hovoriť, že toto, čo ty hovoríš, že je čierne, však, ale to je biele, čo to nevidíš? A výsledkom je, že časť ľudí začne, že vlastne fakt je to biele, to čierne. To je úplne, že psychologicky neuveriteľná vec pre mňa, ale teda naozaj to tak je. Príklad. Za posledné roky sa ukázalo súdnymi rozhodnutiami, nie že si to niekto myslí, súdnymi rozhodnutiami, že pred rokom 2020, keď bola tá vražda novinára a v tom období, že v tom období tu vo vysokých štátnych funkciách v polícii, na prokuratúre a na súdoch boli ľudia na všelijakých NAKách na finančnej správe a na kriminálnej správe a na neviem, to milióny je, na poľnohospodárskej platobnej agentúre a na ďalších, že tam boli ľudia, ktorí tam nereprezentovali záujmy tých inštitúcií a teda nás všetkých, ale že tam boli ľudia, ktorí to svoje postavenie používali na obohatenie alebo na moc zo pár ľudí. A to sú normálne, že súdne rozhodnutia. To není, že názor proti názoru. To je, že najprv to bolo vyšetrené, potom to išlo pod dozorom nejakej prokuratúry, potom to išlo na súd, ten súd rozhodol, išlo to na odvolací súd, ten rozhodol a znova na ten. Čiže my tu máme, že 40, myslím, rozsudkov, alebo 100 ľudí už pred súdom a z toho, myslím, 40 už odsúdení, ale z vysokých funkcií, nie, že nejaký človek proste šiblo a to urobil, že z vedúcich ľudí, že z vedúcich súdov, z vedúcich všetkých policajných orgánov a tak. Na toto sa tu prišlo. Však sme to všetci tušili, však sme preto o tom hovorili a písali, že toto je unesený štát. No ale za tie predošlé roky, ktoré teda Matovič úplne pokazil, ale odhľadnúť od toho, že orgány tohto štátu zistili, že významní funkcionári tohto štátu z bývalej éry zneužívali svoje postavenie na všeličo. A tí ľudia sú už odsúdení. Odsúdení, to není, že úvaha. No a ale za posledné roky tu vzniklo, za posledné 3,5, 4 roky tu vznikla taká vec, že úplný opak, že čierne je biele, že opak, že tu sa porušuje právny štát pri prenasledovaní Smeru. Sme najprv počuli raz. Tak to bolo také, že ale, tak, jasné, bránia sa. Druhýkrát. Ale že však vy ste práve, že odsúdení. Nie, to je proste nás prenasledovali, vykopávali nám dvere a tak ďalej. A keď sa to povedalo 50-krát, tak už to prestalo byť čudné, aj normálnym ľuďom už to prestalo byť čudné, že počkaj, tak a nebolo to naozaj tak, keď to hovoria už 50-krát, a nebolo to naozaj tak, ale však aj ústavný súd povedal, že tam boli nejaké porušenia. Niektorí tam povedali, že počkaj, ale ústavný súd povedal, že tam boli porušenia v zmysle procesné nejaké, že nie porušenia v zmysle, že to nebolo správne, alebo že ten človek to neurobil, ale že nedostal poštu, alebo... No dobre, ale stále sme to počuli 50. A dnes tu žijeme v úplne vo svete, že tu je vlastne, že te počúvate ľudí, týchto vládnych, ktorí hovoria, že no a teraz treba napraviť tie chyby právneho štátu. Ale to je, že ja neviem, tak to... Nie, no a to isté, počkajte, a to isté sa deje s tým mierom, že to je to isté, že Rusko napadne susedný štát, brutálne zabíja tam ľudí, deti, ženy, Buča, všetko. Všetci sme to videli, všetci to vieme, je to v televízii všade. Teraz tá krvácajúca Ukrajina sa bráni, tam zomierajú ich manželia, bratia, deti, aby ubránili svoje územie. A teraz my, to zase, čo to je, že jasné, nie, toto celé je to jasné, nie. Na Slovensku sa začalo hovoriť, že počkajte, tí, čo hovoríte, že treba pomáhať Ukrajine, vy ste za vojnu. Ale počkajte, že však tú vojnu, kto ju urobil, tú vojnu, že to neurobila Ukrajina, ani my, to urobili Rusi. Rusi sú za vojnu, nie, keď ju teda urobili. Nie, vy ste za vojnu a my sme za mier. No a teraz ten historický, krátočký príklad, ktorý sme zažili na vlastnej koži, že to je úplne, že skoro totožná situácia. Pred druhou svetovou vojnou, keď všetci hovorili, že chcú mier,
a že teda toho Hitlera treba nejak obalamútiť, aby nebola vojna. Dobre, tak Hitler prišiel s tým, že počkajte, ale na území Československa, na tých hraniciach, na tých hraničných územiach žijú Nemci, do zatvorky Putin hovorí, na území Ukrajiny, na tých hraniciach žijú Rusi etnicky, koniec zatvorky, a Hitler hovorí, no a tí Nemci tam nemajú celkom dobré práva, celkové sa tam nemajú dobre, vlastne je to tak trocha genocída tých Nemcov. A teda ja by som tak povedal, že tie územia by sme si teda zobrali. No a teraz čo? No a teraz sa dialo toto, že tí západní lídri, ktorí boli za mier, povedali, že no dobre, tak čo teraz ideme? Tak ideme s týmto Hitlerom bojovať kvôli tým územiam? A rozumní ľudia im hovorili, že tam nejde o tie územia, veď keď mu to raz takto ustúpite, že mu dáte čas Československa, vy Francúzi, vy Angličania, vy Američania, neviem kto, no tak to je pozvánka na ďalšie územie. Ale čo by to bola pozvánka? Tým bude mier. No výsledok je, že bola druhá svetová vojna s koľko miliónmi mŕtvych. Lebo keď sa ustúpi takémuto človeku, ako bol Hitler, s tým, že zober si kus cudzie územia, no tak on povie, že aha, tak sa to dá, tak s nimi sa to dá, tak idem ďalej. No. A teraz, to je jasné, toto sme sa učili v škole, toto je vo filmoch, všade si to prečítate, v hociakých knihách, o Churchillovi, o hocikom. Dokonca sme si tu my v Československu povedali, že to bola mníchovská zrada. Však my sme to povedali, že to je zrada, keď sa niekomu ustúpi a naše územie sa mu odovzdá, aby bol mier. No a my teraz... na Slovensku sme to až tak nevolali, že zrada. Dobre, my v Československu. Dobre, no a teraz, že... A teraz sa to isté deje. Presne to isté. Že tí, ktorí hovoria, že počujete, nemôžete... Že to není možné, aby niekto si odkrojil kus nejakej krajiny a my povieme, že dobre, nechaj si to, ale teraz už bude mier, dobre? Že to nie je možné, lebo tak história nás učí, že takto to nekončí. Jednak je to nespravodlivé voči tej napadnutej Ukrajine, ale hlavne, nie hlavne, rovnako vážne, to znamená, že tomu dotyčnému, keď ustúpite, tak on zistí, že vlastne môže ísť ďalej. No a teraz, že... Čiže mne by sa zdalo, po našej skúsenosti československej, po mníchovskej zrade, že všetci budeme hovoriť, a Češi to hovoria, že počkajte, ale veď vy vlastne chcete ukradnúť čas územia a nám hovoríte, že nechajte nám tú časť územia a potom bude mier. Už sme to zažili s Hitlerom, ďakujeme, neprosíme si to, nechceme svetovú vojnu. Čiže každý, kto takto hovorí, že nie, to sa nesmie, je podľa mňa za mier, a je proti svetovej vojne. A každý, kto hovorí tak, ako vtedajší lídri, naivní, že dajme im tie územia, nechajme to tak, je za vojnu. Lenže my, tak ako súčasná garnitúra vládna hovorí, že oni musia napraviť chyby právneho štátu, tak súčasne že oni sú za mier. A to sme v pekle. To znamená, že tie elementárne veci, najjednoduchšie, toto nie sú zložité úvahy, čo tu teraz... Že my sme tu schopní, my sme tu vo svete, kde jedna a jedna je tri. A my tu márne hovorím, že počkajte, ale jedna a jedna je dva. Rusi začali vojnu. Nie. Jedna a jedna je tri a vojnu začal Západ. My sme v tomto svete. No. A teda... To je ten ťaživý úvod, ktorý sme potrebovali povedať, lebo treba si na začiatku povedať, že v akom svete žijeme na Slovensku. A žijeme v takomto svete. A teraz, že, dobre, a teraz je správna otázka, že či sa s tým dá niečo robiť. V 98. som zažil osobne, že sa s tým dalo niečo robiť, a nie, že dalo, že sa s tým aj niečo urobilo. Že ten Mečiar prehral a Slovensko nakoniec vstúpilo do Európskej únie aj do NATO, hoci neskôr ako Česi, kvôli Mečiarovi. Ale vstúpilo. A teraz je otázka, že táto čierna vec, ktorá sa tu nad nami vznáša, že či je odvrátiteľná. Dobre? A možno tomuto venujme, lebo to je konštruktívna vec. Že asi si nemusíme ďalej hovoriť, že v akom zlom stave sme, že tajnú službu fintou, obídením prezidentky ovláda Gašpar mladší. Môžeme si takýchto, možno hovoriť, že SNS teraz ide ovládnu slovenskú televíziu a ešte ovládnu aj Markízu, lebo tí majitelia ustúpia kvôli ekonomickým záujmom a ešte si môžeme všeličo hovoriť,
a skončíme tým, že tak dobre, dajme si pol litra borovičky a poďme domov, alebo čo. Ale to by bolo asi zbytočné. Čiže skúsme, že teraz začať uvažovať o tom, že čo môžeme akože urobiť. Čo môžeme urobiť, aby čierna bola čierna, biela biela, aby sme žili v normálnejšej krajine. Tak, Martin, akože úplne elementárnych, aspoň že jeden, dva body, že čo ťa teraz prvé hneď napadne, že čo sa s týmto dá robiť? Ak by som mal byť úprimný, čo radšej teda nebudem, tak ja by som povedal, že ja začínam mať obavy, že čo, na otázku, či sa s tým dá niečo robiť, čoraz viac si myslím, že odpoveď je, že nedá, ale musí. A keďže som sa rozhodol nebyť úprimný, tak nepoviem tú prvú časť, že dá sa niečo robiť. Musí sa niečo robiť. Či sa dá, alebo nedá, to nechajme tak, musí sa niečo robiť. Prvá vec, ktorú si treba uvedomiť je, že bez ohľadu na to, kto má to Slovensko v rukách v zmysle, kto má vládu a niektoré vlády, to znamená, že ovládnu úplne všetko, presne to, čo si tu teraz vymenovával a ďalej. Furt je to na tom Slovensku tak, že to reprezentuje zhruba polovicu ľudí. Že podľa mňa 40% okolo ľudia sú takí ľudia, ako sme tu my, s tými istými názormi, s malilinkými nuansami, že aj tam sa dajú viesť debaty, ale to sú o drobnostiach. Často veľmi zaujímavé. Ďalších 40% zhruba sú ľudia, to sú tí voliči SNS, HZDS, čiže jak to volá, Smer, Hlas. A k ním má Števo láskavejší vzťah, ja menej láskavý. Števo hovorí, že nie sú to všetko zlí ľudia, to je pravda, nie sú to všetko zlí ľudia, ale skoro na všetkých sa dá použiť iné prídavné meno a to sa mi zdá, že skoro na všetkých. A potom je 20% ľudí, ktorí nie sú veľmi vyhranené tam ani tam a od ich skutočnosti v tých voľbách ide a od nich závisí, aké to Slovensko, aká tá krajina bude. Ale nás je 40% a potrebujeme ešte 11%, zhruba všetky tie čísla, aby sa to Slovensko nestávalo ešte horšou krajinou, že bude mať aj prezidenta takého a asi budeme musieť vydržať do ďalších volieb. A čo robiť za ten čas? Tak jednak nepolaviť v tom, že sme to my, tých 40% zhruba sme my, takýto, ako sme sa tu zišli. Treba ho... A čo treba robiť ďalej? Akože podľa mňa, aj keď to bude možno čím ďalej väčšie pokušenie nekolaborovať s tým režimom, hovoriť pravdu natoľko hlasno, aby nás nezačali považovať za bláznou, netreba vykrikovať pravdu furt, ale treba ju hovoriť. A akože ja by som najradšej povedal nejaké niečo, čo vyzerá ako taktický plán. Nič také nemám, preto v podstate z núdze hovorím tieto veci, ktoré si myslím, že sú síce pravdy, ale také skoro až triviálne pravdy, a možno, že to sú tie hlboké pravdy. Čo máme robiť? Máme nebyť ticho, máme hovoriť pravdu, máme nekolaborovať a máme sa snažiť, aby nás zostalo stále aspoň toľko, ako nás je, prípadne trochu viac. No a ja k tomu doplním... Ja k tomu doplním tú vec, ktorom sa s Martinom líšime, že keď budeme si myslieť, to je jedno, že hovoriť, ale keď si budeme hlboko v sebe myslieť, že tí, čo volili Hlas, Smer a ďalších, že to sú vlastne zlí ľudia a my sme dobrí ľudia, tak není to pravda, podľa mňa. Akože budeme sa mýliť, po prvé, a po druhé, tým pádom znemožníme to, aby sa veci troška zmenili, podľa mňa. Dobre, poznáte voličov bývalej koalície
spomedzi seba, susedov a neviem koho, alebo aj bývalú koalíciu. A viete povedať, že to sú všetko, že my všetko sme dobrí ľudia? Tak minimálne zo pár mien ma hneď napadne, ktoré by som povedal, že ale to asi nie je úplne tak, že to sú nie celkom anieli. Nie sme celkom anieli. Troška ťažšie je si predstaviť, ale podľa mňa je to úplne že správne si predstaviť, že dobre, a tí voliči, tí, ktorí volili, že Fica a Pellegriniho a Danka a neviem koho, Tarabu, že troška ťažšie je si predstaviť, že ale oni sú v skutočnosti dobrí ľudia. Ale podľa mňa si to treba predstaviť. Koľko je na Slovensku úplne neinformovaných ľudí, že veľmi neinformovaných, ktorí vôbec neriešia politiku a tlačovky, spravodajstvo a neviem čo. Podľa mňa veľa. Strašne veľa. Veľa. A teraz títo neinformovaní ľudia majú všelijaké pohnútky pre svoje činnosti, pre svoje ako keby názory alebo nejaké pohľady alebo proste niečo. A tie pohnútky nemusia byť, že chcem zlé. Tie pohnútky môžu byť, že tak ja si myslím, že je to asi takto. To až do tej miery, že keď je niekto veľmi neinformovaný, tak a dobre, keď je niekto veľmi neinformovaný, tak môže si myslieť niečo, čo nám sa zdá, že ale to je úplne že zlo. Napríklad veľa ľudí bolo proti očkovaniu, nie v zmysle, že nechcem sa očkovať, alebo chcem sa očkovať, ale to očkovanie to je nejaká vec, ktorá nás niekto z pozadia nás chce, neviem, či pozabíjať, alebo označkovať, alebo neviem, dať nám čipy, či čo to sa to rozprávalo. Dobre, a teraz, ja poznám viacerých takých ľudí, ktorí pritom v iných veciach sú že normálni. V tejto veci z nejakých dôvodov, neviem, či mali nejaký zážitok z detstva, alebo so svojím dieťaťom, ale z nejakých dôvodov, neviem z akých, boli pre mňa, že čo, že toto si ty myslíš, ale v iných veciach normálni. No, a teraz, že ja si myslím, že ak chceme niečo zmeniť, tak nesmieme urobiť to, že nás je 40% dobrých, vás je 40% zlých, koniec. Není to, že dobrý a zlý, ale že, dobre, tak oveľa priateľnejšie je, že počkajte, vy máte menej informácií a ja vám ich dám tie informácie, keď chcete, keď nechcete, nevadí. Ale to je troška priateľnejšia debata pre druhú stranu, keď tá jedna strana jej povie, že ja si nemyslím, že ty si zlý človek, ja si myslím, že len nevieš toto. A teraz poviem čo. Totižto tá druhá strana s tým presne ráta, že im vyhovuje vytvárať také akože priepasti medzi nami, oni nás označujú, však tak to bolo za Mečiar, to je taká technológia veľmi primitívna, ale účinkujúca, že tí, ktorí sú proti HZDS vtedy, a SNS a neviem čo, že oni sú proti Slovensku, že oni sú že antislováci, ale ja som poznal tých ľudí, ja som vtedy mladý novinár, ale poznal som tých ľudí aj v politických stranách, ktorí boli proti HZDS, a to boli ľudia, ktorí oveľa viac poznali slovenskú históriu, oveľa viac urobili pre slovenskú kultúru, oveľa viac všetko možné, čiže v úvodzovkách boli Slováci pre mňa. Ale pre HZDS bolo výhodné, že víte, všetci, ktorí sú proti nám, počúvate voliči, neinformovaní, všetci, ktorí sú proti nám, sú proti vám. Oni nie sú proti nám, proti HZDS, oni sú proti tomuto štátu, proti tejto krajine, proti tomuto národu. A to zaberalo. Ale keď my budeme robiť to isté, tak iba spôsobíme, že navždy budeme mať my 40, oni 40 a budeme sa preťahovať o tých pár, raz to skončí šťastne, raz to skončí nešťastne, raz to pokazíme, keď vyhráme, alebo to naopak napravíme. A podľa mňa si sa treba mať väčšiu ambíciu, treba získať z tých 40% 10%. A ako získame zo 40% 10%? Že obyčajnými faktami, podľa mňa, že je to ťažké, budú vás nenávidieť časť z nich a neviem čo, ale časť z nich skôr alebo neskôr všeličo pocíti inak. Môžu im teraz, napríklad,
Teraz im budú hovoriť, že my sa o vás staráme, dávame 13. dôchodok, 15. dôchodok, minimálnu mzdu dáme 3000 eur a neviem čo všetko. A to sú také reči. Ale potom príde na to, že no a kde je ten 14. dôchodok? Jo, no viete, teraz nám z Medzinárodného menového fondu povedali, že máme zlú situáciu, výhľad je nie AAA, ale CCC, no tak musíme revidovať tento plán a dostanete 13. dôchodok o 3 roky. No. Skôr alebo neskôr sa to stane, to, ako s tým sa nedá kúzliť, to nie je tak, že sľuby sú bezodné a v realite sa premietnú, nie je to tak. A treba byť troška trpeslivý v tomto, že aj pre tých 40% sa časť z nich sklame. To poprvé. Po druhé, že my nesmieme, podľa mňa, nesmieme vyžarovať to, že my ich neznášame. Že my ich nenávidíme. Že najlepšie je, keby zmizli. Keď sú dôchodcovia, najlepšie je, keby zomreli. Lebo až takto ide. Tak, my sme tu v takomto svete, až takto sa navzájom rozprávame. A podľa mňa to nie je efektívne, správne ani dobré. Čiže ten rozdiel, a dobre, však Martin z mojej z tohto súhlasil, len aby bola troška zábava. Tak, že ak chceme uspieť, nemôžeme byť namyslený, nepriateľský a hrubý aj voči namysleným, nepriateľským a hrubým. Ja viem, že to je ťažké, ale ak je našou ambíciou trocha nakloniť tie misky vák inak, tak ja nevidím inú možnosť. Roman Kvasnica, ten advokát, ktorý neuveriteľne zastupuje všetky najťažšie prípady, samozrejme zadarmo a vždycky všetky vyhrá od Hedvigy Malinovej cez Rómov z Moldavy až po Jana Kuciaka rodinu a pani Zlaticu Kušnírovú a teraz pána Tupého otca zavrždeného, Daniela Tupého. Tak tento Roman Kvasnica, okrem toho, že toto robí, tak aj robí všelijak, teda má také vidiecké takú chatu a tam sa stretáva so všelijakými bežnými ľuďmi, robotníkmi a neviem čo, a má to najradšej. A on mi stále hovorí, že presne toto, že počúvaj, že najhoršie je, že títo ľudia, títo obyčajní ľudia, ktorí mi tu úplne pomáhajú a sme kamoši a neviem čo, o nich sa nikto nestará v zmysle, že ich nestará v zmysle, že im dá peniaze alebo štátny príspevok, ale že nikto im nevysvetľuje nič. Oni sú ponechaní na svoj obmedzený obzor a preto často dojdú k úplne mylným volebným rozhodnutiam v konečnom dôsledku. A Roman mi hovorí, že pokiaľ chceme niečo zmeniť, tak musíme týchto ľudí jednotlivo, normálne, že jednotlivo, že sused, suseda, brat, sestru, alebo neviem, že normálne sa s nimi rozprávať, brať ich za seberovných a hovoriť im svoje názory, nie v zmysle, že ty si blbec a ja mám pravdu, ale že ty si toto myslíš, ja si toto myslím, ale ja si to myslím pre toto. Keď sa takto nebudeme rozprávať, tak to znova prehráme, podľa mňa. Ja som nehovoril, že tí jedni sa majú volať zlí a tí druhí sa majú volať dobrí, tých 40% zhruba. Ja som hovoril, že tam je iné vhodné prídavné meno na miesto zlí. Keď sa niekto nedá očkovať a nič sa nestane v poriadku, tak čo, nič. Keď sa niekto nedá očkovať a bude ich toľko a bude to tak dlho, že sa tu znova na svete zjavia kiahne, pravé kiahne, netvrdím, že sa majú volať zlí, ale je na nich vhodné prídavné meno. V skutočnosti je to asi 100 prídavných mien, ktoré všetky znamenajú to isté. Keď niekto s plnou hubou mieru volí tak, že to priblíži tretiu svetovú vojnu, netvrdím, že je zlý, tvrdím, že sa na to hodí iné prídavné meno. Koniec tohto, tejto časti. A to, čo chcem povedať, je, že Štefan tu povedal, že nám by malo ísť o to, aby sme 10% z tých ich 40% získali. A aj keby som mám také nutkanie niečo k tomu povedať, ale to je tak krásna predstava, že prečo by som ja proti tomu niečo hovoril.
No, ešte kým vám dáme slovo, tak ešte jedna poznámka k médiám, lebo však my sme tu z časopisu Týždeň. Martin bol uvedený ako človek, ktorý prispieva do rôznych médií, no tak prispieva do rôznych médií, konkrétne do Týždňa, Pod lampou a Týždňa a Pod lampou. Čiže on je náš redaktor, nie je, takže by sme, dobre. Čiže my sme tu tak trocha aj za slobodné médiá. Tak ešte jedna ťažkosť. Tá ťažkosť spočíva v tom, že za Mečiara to bolo tak, že oni mali všetko v rukách, vrátane médií, Slovenský rozhlas, Slovenská televízia, vtedy to bolo, že hrozné. To, tí starší si pamätáte, mladší si to nepamätáte, ale to bola, akože jak za komunizmu to bolo také, že HZDS to sú dobrí, opozícia to sú zlí. A vymyslené reportáže, tam bol taký človek, ktorý sa volal Kapusta a ďalší, a to boli, že to bolo normálne vystrihnuté z nejakých 50. rokov. Našťastie ale vtedy už vznikli aj Rádio Twist, vznikla Markíza, bola tu Slobodná Európa, Rádio a všeličo, denník SME a tak. Čiže bol aj taký priestor, kde ľudia, ktorí chceli normálnejšiu krajinu, nachádzali nejaké fakty, informácie, názory, ktoré im boli blízke. Teraz je to tak, že to asi všetci ste zaregistrovali, ten návrh zákona, ktorý chce úplne ovládnuť slovenskú televíziu tak, že ju zoštátni a že bude v skutočnosti sa zodpovedať ministerke kultúry a nejakej programovej rade, ktorú ona a ďalší ľudia vykreujú, a tým pádom to už nebude, že Slovenská televízia, Slovenský rozhlas, ale štátny propagandistický kanál. Orbán to tak urobil a oni sa úplne, že inšpirujú Orbánu. Dobre, a mohli by ste povedať, že čak, ale je tu veľa iných médií. No a tá ťažkosť je v tom, že Markíza, ktorá je veľká televízia, asi veľa z vás pozera všetké Let's Dance a tak, a tým pádom je to taká, že populárna televízia, tak tá Markíza má nejakých vlastníkov a tí vlastníci, to sú z hodovokosti česká firma, tak tí vlastníci, okrem Markízy, oni, ich hlavný biznis nie je Markíza, ale všelijaké iné biznisy energetické a také v poli normálne, dobre, nič zlé na tom nie je. Až na to, že tie veľké biznisy, napríklad energetické, v prípade Slovenska, keď tu chcú ďalej pokračovať, tak musia nejak spolupracovať s vládou. Lebo to sú často pološtátne, tá vláda tam má často nejaký podiel v tých firmách veľkých energetických a tak. No a teraz si to predstavte na chvíľku, tú situáciu, že ste vlastník niečoho, kde veľké peniaze, miliardy sú zo spolupráce so štátom, nielen so Slovenskom, aj s inými štátmi. A keď na Slovensku príde nejaká takáto vláda, tak teraz vy ste v situácii, že dobre, ale súčasne máte televíziu, ktorá tú vládu kritizuje, povedzme, za nejaké zlé kroky. A tá vláda vám potom povie, že no ale potom my jednak nebudeme dávať inzerciu do tej vašej televízie, my štátnu inzerciu, teda typos a takéto. A okrem toho, to teraz hovorím iba domnienku, okrem toho, veď vy tu chcete podnikať v úplne iných rádoch, ale to závisí od nás. No tak keď bude Markíza takto, no tak asi bude otázne to ďalšie podnikať. A čo urobíte ako ten majiteľ, ktorému ide o tie miliardy, nie o tých 5 miliónov, 120 miliónov typosu, alebo koho, inzercie. Čiže to je ťažká pozícia pre toho majiteľa. Samozrejme, správne by bolo povedať, že ale Markíza má byť slobodná televízia. Ohrozím tým miliardu zisku? Urobím to? Neviem. Ty si strašný lidumil. Akože preháňaš to. Nie, toto je úplne, že to je reálna situácia. A teda, hovorím to preto, že týmto spôsobom sa Markíza dostala pod tlak a už, však to asi niektorí ste aj zaregistrovali, čítate, už redaktori Markízy hovoria, že nemohol som takéhoto hostia pozvať, nemohol som to, nemáme dávať do spravodajstva príliš veľa politiky, radšej také nejaké zábavné témy. No. A teraz tým pádom, že Slovenská televízia stratená, Markíza stratená, joj, vlastní ju JNT, stále, ak sa nemýlim, ktorá tiež má všelijaké biznisy so štátom, TA3, ktorá je, aká je. No a teraz čo? Že, aha, tak potom vlastne odkiaľ budeme, a my si už nejaké zdroje nájdeme, ale odkiaľ budú tí ľudia, ktorí nemajú až taký záujem, nemajú toľko času, nemajú toľko informácií, odkiaľ vlastne budú brať tie základné informácie, keď v žiadnej televízii to nebude. Akože môžeme si hovoriť, že tak budú si to, môžu si
pustiť Braňa Závodského na Rádio Express, ale to je málo, to je málo. Že, a ešte čo? No ešte si môžu tlačené médiá, môžu si denní gen, môžu si týždeň predplatiť, ináč to by bolo dôležité, predplatiť si týždeň. Ale to nie sú milióny ľudí. Milióny ľudí pozerajú telku. Plus milióny ľudí pozerajú bulvár. Celý bulvár je už kúpený. Teraz to myslím pejoratívne, že vlastnený finančnými skupinami. Čiže čo? No, a to je tá ťažkosť, do ktorej sa práve sme sa vrútili, že na jednej strane tu máme mocenskú garnitúru, ktorá chce ovládnuť všetko a už nechce nikdy dopustiť, aby bola vyšetrovaná a tak ďalej. Na druhej strane tu máme obmedzovaný mediálny priestor alebo informačný priestor tak, že nie my, ale milióny ľudí zrazu budú dostávať iné informácie z tých televízií, na ktorých sú zvyknutí. Iné informácie. Zrazu to bude, že nie je to úplne tak s tým trestným zákonom, že by to bola amnestia pre tých, ktorí sú ohrození. Je to vlastne taký trend európsky. A teraz, keď si to bežný človek, čo bude on rozmysleť, že ale tak asi to tak je, keď to hovorí Markýza, nie? Alebo ešte aj Jojka to hovorí a ďalší to. Čiže ťažkosť, ktorá je pred nami, je, že ako bude, že za večera vznikla tá Markýza a Twist a išli odvážne proti a to sú milióny ľudí. Dnes čo? Čo bude tých milión ľudí? Jedna možnosť je, že dobre, však tie telky postupne strácajú až takú váhu, lebo však sú tu, je tu internet, sú tu sociálne siete a tak. A je to pravda. Mnoho mladých ľudí, najmä mladých ľudí, vôbec už nepozerá telku. Že vôbec, že im poviete, že Markýza, či aká Markýza. Nepotrebujú to. A to by mohlo byť aj zdravé. Ale čo je na tých sociálnych sieťach? Čo sa tam teda dočítajú? Že čo? Tak, dobre, čas sa dočíta, že Zem je plochá. Dobre, ale to je malá časť. Ale že čo sa väčšina, sa čo dočíta? Čo tam nájde? Nájde tam toto, že jeden hovorí to, že ten trestný zákon je hrozná vec, lebo ho pripravili tí, ktorým hrozia tresty. A druhý hovorí, že to je európska vec. Čo ja viem. No a ďalej si prečítam ešte niečo také bulvárne. Čiže tie oficiálne veľké zdroje budú v jedných rukách a internet bude takýto, že nič nie je pravda. Možno je to tak a možno je to tak. Tí hovoria to a tí hovoria to a ja si vlastne ani o tom nič nemyslím. No. Čiže ani ten internet není až taká alternatíva, lebo je takto zadefinovaný. Ja som mal teraz nedávno Michala Vašečku v Podlampov, ktorý mi ukázal také štatistiky, že teda, čo sa týka Facebooku, asi ste mnohí na Facebooku, snáď, tak, že na Facebooku, že úplne dominuje súčasná vláda a ľudia im podobní. Úplne, čo sa týka množstva príspevkov, lajkov a ja neviem, followerov, že úplne, že z prvých 10 je 8 takýchto. Na Instagrame je to trocha naopak, ale na Instagrame je asi menej ľudí, asi aspoň tak myslím. Koľka ti z vás sú na Facebooku? Takto. A koľka ti sú na Instagrame? Trocha menej, alebo plus, minus, podobne? Nie menej. No, že to je ďalšia výzva. Že tie telky nezachráňme, dobre, tak dalo by sa, že keby sa našiel nejaký veľmi bohatý človek, ktorý by založil nejakú telku, alebo kúpil jednu z tých teliek. To by sa dalo. Môže byť taký človek, ktorý z dobrých dôvodov nechce, aby to sa dialo, o čom práve hovoríme, tak kúpi jednu z tých televízií a tým pádom je to v poriadku. Neviem, áno. Tak. Ináč, ja by som to úplne ocenil. Dobre, to je jedna možnosť. A druhá možnosť, dobre, ale to neovplyvníme my. Ale čo môžeme ovplyvniť? A to je to, že tak buďme na tých sociálnych sieťach a tvrdohlavo tam na všetko odpovedajme. Chce sa vám to? Mne sa to strašne nechce. Ale čo iné môžeme urobiť? Nič. Že nie? Budeme si doma hovoriť, že to je hrozný svet? Ja napríklad som začal také veci, že Marian Grexa, to je taký spevák, ktorý teraz vehementne podporuje Pellegriniho a teda stále hovorí, že treba voliť hlas a tak. A,
až takým urážlivým spôsobom voči Ivanovi Korčokovi, tak ja som si normálne povedal, že ja tam budem reagovať. A normálne tam reagujem, že počkajte, ty si povedali, že Pellegrini, teda že Ivan Korčok bol v mnohých rôznych diplomatických a štátno-tajomníckych funkciách a tým pádom on neslúži, on je sluha, ktorý navyše neslúži národu, ale iným. A ja, na rozdiel od Pellegrini. No a ja som im to napísal, že počkajte, váš podpredseda vlády, pán Kmec, bol v rôznych diplomatických funkciách, on bol aj veľvyslanec v Spojených štátoch a tak. Čiže aj on je sluha cudzých záujmov. A teraz oni mi tam hneď odpovedali, nie, on je dobrý, ale počkajte, dobrý, zlý, ale vy ste tu dali argument, že keďže bol vo viacerých diplomatických týchto, tak ja vám hovorím, že aj váš človek bol vo viacerých. No a toto tam úmorne riešim. Väčšinou mi strašne vynadajú, ale nevadí, však nie mi vynadajú, ale aspoň si to prečítajú, že aj my máme diplomata. Tak, dobre. No, čiže... Ale zase vyriešili to, že ako minister zahraničných vecí je niekto, kto s tým nemá vôbec nič spoločné. No. Čiže snažia sa. No, ale ja len hovorím, že... tá situácia je kritická, čo sa týka televízií, je veľmi nebezpečná, čo sa týka sociálnych sietí, ale čo môžeme robiť, okrem toho, že budeme ďalej čítať tie zdroje, ktoré máme radi, čiže ten predplatený týždeň, tak fakt treba byť, že to môžeme všetci. Nemusíme ísť zaklopať susedovi. Ale čo môžeme, je, že keď si niekde prečítame nejakú zjavnú blbosť, tak na to normálne odpoviem. Nie, ale nie urážkou, ale že nie je to tak, lebo aj váš pán Kmec je diplomat. Podľa mňa to je, že prvá minimálna vec, ktorá nás ani tak neunaví, dobre, môže pre slabšie povahy, ktoré neznášajú, keď tam niečo napíšu a teraz všetci ich zahrnú vulgárnymi nadávkami, tak dobre, vy nemusíte. Ale my ostatní, ktorí sme v tomto troška otrli, podľa mňa to je, že dobrá vec, že reagovať a byť akože verejne aktívny. Hoci len na sociálnych sieťach, alebo na takýchto akciách, alebo v práci, alebo na domových schôdzach, alebo ja neviem, hoci kde, že tak máme iný kanál? Nemáme iný kanál. Máme? Nie, toto je dobrý kanál, ja teda na Facebooku nie som ani nebudem, čiže ja som mimo tejto one, ale teda, aby som to úplne upresnil, podľa mňa Štefan by toto všetko takto isto hovoril, aj keby nebol šéf-redaktor týždňa. A ja môžem povedať, že iste, že vy si máte preplatiť týždeň, ale vám to tu netreba hovoriť. Strýkovi to treba povedať. Strýkovi z druhého kolena. Oni ten týždeň potrebujú, aj ten týždeň potrebuje ich. Hlavne strýkovi to treba predplatiť. No, dobre. Čiže my sme teraz skončili tú časť takú tú troška ťaživú, ale podľa mňa je zase, že keď si človek povie, že aký je stav, hoci aj akokoľvek kritický, to je pozitívna vec, to není negatívna vec. Že, ja neviem, keď si hokejové mužstvo povie, že počúvaj, tak fakt hráme zle a to je preto, že ten ľavý obranca je úplne že slabý a teraz ešte sme mali zlú taktiku, tak vymeníme to obrancu a trénera, tak je to bolestivé v tej chvíli pre toho obrancu a pre toho trénera, ale v skutočnosti sa deje strašne dobrá vec pre budúcnosť toho mužstva. Čiže podľa mňa, že keď si povieme, že tak v takomto sme stave média zle, politická scéna zle, opozícia taká, aká je. Matovič nadlho znechutil voličov mnohých k tomu, aby volili také zoskupenie, aké on reprezentoval. Tak je dobré si to povedať, je to úplne že dobré, lebo bez toho, aby sme si to povedali, aby sme si uvedomili, že aké chyby sme aj my urobili, alebo aká je ťažká situácia, tak nebudeme vedieť reagovať. Keď neviem, čo je problém, tak ani nemôžem reagovať na problém. Napríklad, podľa mňa sme si ešte úplne neuvedomili, my, táto časť Slovenska, že ako sme predošlé 3 roky prehazardovali, že podľa mňa sme si to vôbec neuvedomili. A ja sa rozprávam s mnohými ľuďmi, ktorí mi hovoria, že no ale tak dobre, prečo zase ten Sulík bol proti Matovičovi, iní zase hovoria, no ale dobre, tak Matovič bol zase blázon, tak sme ho museli odvolať. A tretí hovoria, že neviem, za ľudí, lebo zase Remišova. Ale tam není zatiaľ taká spoločná
spoločné uvedomenie, že čiže my sme mali na 3,5 roka v rukách všetku moc. Ale jak sme, že, ak sme mali v rukách 3,5 roka všetku moc, tak my sme vlastne čo s ňou urobili? Akože čo sme to urobili? Čo sme urobili s dôverou v tejto krajine? So vzájomnou dôverou, s dôverou k vedcom, k lekárom, k samosprávam. Čo sme urobili? Však, no, že podľa mňa je zase, ešte to je troška pred nami, že tento náš, ak to je, že tábor, ja to nemám rád, ale dobre, v tejto chvíli táto skupina ľudí, táto časť Slovenska, že veď my sme mali, že obrovskú šancu. Dostali sme ju skoro až nezaslúžene. Do veľkej miery kvôli tomu, že dvaja mladí ľudia boli zavraždení. Do veľkej miery to bolo aj tým motivované. Do veľkej miery vďaka ďalším mladým ľuďom, ktorí robili tie zhromaždenia za slušné Slovensko, asi aj v Považskej Bystrici. Že dostať takúto šancu, dostať ústavnú väčšinu a urobiť to, že výsledkom je dnešok, to je výzva si povedať, že čo sme my za dobrých ľudí. Som ti nestihol skočiť do reči, ale keď si sa pýtal, že čo sme urobili, tak ma napadlo, že pani Zuzane sme v takej lotérii takmer umožnili vyhrať obrovské množstvo peňazí. Napríklad, to nie je zďaleka všetko. To neviem, či si pamätáte tú kauzu, ale dobre. No, ale teda, dobre, tak dajme si kratučké kolo a potom mám ja tam už mikrofón. Že, no čo sme my urobili za tých 3,5 roka? Skúsme si to úplne krátko popísať. Štefan, musíš položiť inak otázku, lebo to sme fakt neboli my. Nelen my dva. Táto časť Slovenska. Táto časť Slovenska zvolila strašnú vládu, konkrétne jednoho človeka, teda akože o Veronike Remišovej si nič dobre nemyslím, o Richardovi Sulíkovi si trošilinka málo dobrého myslím a iného tiež dosť, ale akože to je, že jedna podľa mňa choroba, ktorá sa volá Matovič, zničila tú šancu, ktorú sme dostali. Akože to je. A zasa tí ľudia, ktorí ho volili, a to je z tých našich, akože ja si nemyslím tých 25%, že to boli zlí ľudia, ale teda boli, že a to prídavné meno iné. Fakt. No, a to je zas dôležité, lebo my môžeme byť nahnevaní na tú súčasnú garnitúru a hovoriť, akí sú hrozní, ale aby sme mali tú aby to bolo spravodlivé, aby to nebolo, že my a oni, tak musíme si aj povedať, že čo sme my za garnitúru. Teraz myslím, tá časť Slovenska, ktorá je za normálnu krajinu a tak. Lebo opakovane to nevieme urobiť. Veď aj vláda Radičovej bola akože tá lepšia a skončila rýchlo. A teraz dajme bokom, že ja si nemyslím, že to spôsobil Sulík, ale dajme to bokom, že tie pokusy toho akože podľa nás lepšieho Slovenska dopadajú neslávne. To je čudné, že tak potom je to vôbec lepšie Slovensko, alebo čo to vlastne je? Že to je to lepšie Slovensko, ale jak už to so Slovenskom býva, a tu sa týka aj všetkých nás, čo sme tu, ani to lepšie Slovensko není bohvie čo. No, dobre. A teraz už budeme iba pozitívni. Peťo, máme ten tretí mikrofón? Nie. Nemáme. Tak dávame vám jeden z týchto mikrofónov a hoci kto si ho podávajte, alebo túto Zuzka nám ho bude. Čiže nech sa páči otázky, odpovede, hoci čo. Dobrý deň, Zachar pri telefóne. Na smál to chcem odľahčiť, lebo bolo to moc také. Chcem sa len jednu vec opýtať, či mne sa zdá, že zaspala slovenská inteligencia. Tým, že strašne málo ustupovala už od roku 2008 asi, už mierne nastupovala s
sovietská propaganda, tak ruská, hej. Málo, strašne málo sa ozývali proti tomu vedci, proti tomu učitelia, rôzni títo. A dám vám len jeden príklad. Na internete sa objaví pamätník, ako chráni chlapec dievča. A je tam pod tým napísané, že v roku 2014 delostrelecký granát z Ukrajiny vyletel na ruskú časť a chlapec zachránil svoju sestru. Rozumiete, je to akoby, čo chcem povedať, akoby taký náznak, ale strašne veľa ľudí to osloví, hej? A potom prídete do práce a počujete, tí Američani sú zlí, lebo podporujú Ukrajinu, ktorá bombarduje deti. Rozumiete? A chcem sa opýtať, že práve proti takýmto jemným náznakom tu vzniklo to, čo je. Lebo oni zrazu zistili, že môžu pridávať a nikto sa proti tomu ako nebránil, nikto nevysvetloval nič. Ostali tí ľudia ako keby zaslepení tým, že Američani sú tí zlí, bombardovali Bosnu, bombardovali to a nikto to neriešil. Ako. Rozumiete? A zrazu tá ruská strana ako keby dostala obrovskú moc, lebo ostali tí ľudia jednoducho masírovaní touto propagandou. A to vám chcem povedať, že potom vy sa ťažko aj mne v práci vysvetľuje, že ale to tak nie je. A oni povedali, a komunizmu bolo lepšie. Veď tí Rusi tu boli, čo nám robili zlého, nikomu nič zlého neurobili. No sme mali vojská ruské, komu čo blížili. Rozumiete? A toto je ten problém, že dostávali na vyjadrovanie sa ľudia takí, ktorí to pretláčali dopredu. No a jednoducho protipovedať niečo je zle. Tak jednak my sme z toho časopisu Týždeň, kde sme čosi hovorili. A po druhé, to je ináč dosť veľká sranda, že áno, že ten protiamerický sentiment európsky, a to aj v západnej Európe, je pozorúhodný fenomén, ale podľa mňa fakt, že pozorúhodnejší fenomén v poslednom čase je, že tak nejak popod týmto sa nám tá Amerika stáva krajinou, ktorá sa chvíľu môže byť naozaj už inou krajinou než doteraz. Akože, že toto sú také veci, dobre, u nás taká karikatúra, hento, či sa k tomu niekto ozve, niekto sa ozve, tých hlasov je asi málo. Ale to, čo sa deje v Amerike, je, že to tam reálne, to už mal byť veselý, hej? No dobre, tak ešte sa to nepodarilo pri tejto otázke. V Amerike, to, že u nás sú prezidentské voľby, to je, dobre, rozhodne to o tom, čo bude Slovensko, ale čo bude Slovensko, na tom až tak veľmi nezáleží. Nám na tom záleží, ale na svete nie. Ale v Amerike budú prezidentské voľby, ktoré môžu rozhodnúť o tom, čo bude Amerika, a tam tá Amerika teda už je jasné, že nemôže mať dobrého prezidenta, ale ešte môže mať zlého alebo veľmi zlého. A tá Amerika sa môže stať krajinou, ktorú si tu v Európe nebudeme mať až tak prečo vážiť. Čiže to je sranda, že v skutočnosti popri tom, jak sa málo robilo proti tej protiamerickej propagande, z tej Ameriky sa možno, že stane krajina, ktorá už nebude stáť za to, aby sme proti tej protiamerickej propagande až tak silno boli. No, ja si myslím, že Amerika nakoniec bude vždy ešte lepšia než horšia, lebo to ešte má hĺbšie dôvody, ale áno, Trump je veľká zloba. Ale iba chcem reagovať na to, čo ste sa pýtali, že, alebo čo ste hovorili, že keď, ja si to úplne pamätám za tie predchádzajúce 3,5 roka, že keď začali byť tie tlačovky, že tu je porušovaný právny štát a že
pán Kičural nemá nič so zlatými tehličkami a že všetko možné a že Dušan Kováčik, bývalý špeciálny prokurátor, je vlastne politický väzeň a že vlastne bývalý policajný prezident bol v cele vlastne zavraždený, zabitý a tak. Tak neviem, či si pamätáte, ale v Rusku bola, keď začala tá vojna, keď ju Rusi začali, tak dávali v štátnych televíziách takú informáciu, že na Ukrajine ukrižovali ruského chlapca na námestí. A teraz celé Rusko, keď iné televízie nemá, si povedal, že počkaj, tak to je akože moc, že naše deti, ktoré sice žijú na Ukrajine, ale sú ruskej národnosti, že Ukrajinci ukrižovali, že čo za barbary. No a neprišla iná reportáže, nie. Pričom potom sa ukázalo, že to bolo vymyslená vec, že vymyslená, dobre. Tak hovorím to ako príklad, že v Rusku je to do tohto extrému, tak u nás tieto veci, čo som hovoril, ja som tiež mal strašný pocit, že a teraz prečo není, že hneď reakcia? Nie. Že prečo není hneď? Prečo, že teraz je nejaká, že tuto nám povedia, že neviem, bývalý policajný prezident bol zavraždený. Prečo není 10 reakcií, že jak zavraždený, veď spoločná komisia, kde bola aj opozícia, povedala, že to nebola žiadna vražda? Prečo to není, že hneď? Prečo, keď sa povedalo, že neviem, že je od A do Z všetky kauzy, prečo rovnako šikovne, nástojčivo, nahlas nezaznievalo to druhé? Oni mi často odpovedali, že vieš čo, my máme veľa inej roboty. Akože však je to aj pravda, že keď ste v opozícii, nemáte inú robotu, len kritizovať vládu, ale keď ste vo vláde alebo v nejakých pozíciách, tak máte veľa normálnej práce, nie tejto ideologickej alebo tejto akože vyvracať všelijaké blbosti. Lenže keď to nerobíte, no tak prehráte proste. Že, a to máte úplnú pravdu, že potom prídete do práce a tí vám povedia, že však, ale ja som počul toto a tí druhí nepovedali nič. Tak asi sa boja, asi je to teda pravda. To je normálne, však to každý človek má takúto inklináciu toto si pomyslieť. A preto hovorím, že to, čo čaká tých, ktorí chcú zachovať slobodné Slovensko, že čaká ich táto práca. To je normálne, že práca, že vymyslieť, ako reagovať. Vymyslieť na tých tlačovkách, kto tam má vystúpiť. Však nemusia stále vystupovať iba politici, veď môže vystúpiť matka toho človeka, ktorý je, neviem, nespravodlivo obviňovaný. Alebo však už sa to ináč začalo troška deť na tých mítingoch, že tam vystupujú príbuzní tých policajtov, vyšetrovateľov a tak. A to je výborná vec, lebo to je osobné, je to ľudské. No, ale to sa tu nedialo. A týmto spôsobom sa musí začať veľmi vážne postupovať. Vážne. A teraz to nehovorím len o politikoch a médiách, ale nás všetkých, že to sme zase pri tých sociálnych sieťach a pri tej krčme a pri tom kamošovi a tam, kde som s niekým na dovolenke, že je úplne, ja úplne chápem, že nechce sa nikomu, no komu sa chce vyvracať blbosť? Že to je čo je to za tvorivá vec? Že, ale sme vo svete, kde to sa musí. Existuje taký americký Timothy Snyder, čo on je, americký historik, povedzme, ktorý teraz veľmi pôsobí na Ukrajine, až tak, že povzbudzuje Ukrajincov a vytvára také skupiny ľudí, ktorí idú napísať skutočné dejiny Ukrajiny dlho dozadu aj dopredu, čo je strašne záslužná vec, lebo v dejinách často sú také mýty, ktoré potom ten národ alebo tú krajinu držia v nejakom väzení. Tak okrem toho robí ešte všeličo iného a on aj napísal takú knižku, že ako zachrániť demokraciu voľne, neviem, tak nejak tak sa volá, kde hovorí, to sú normálne, že konkrétne kroky, že a to nie sú kroky, že pre politikov, ale že pre nás, že tak ako zachrániť demokraciu? A on hovorí, hovorte so susedom. Nám sa to zdá smiešne, že čo budem hovoriť so susedom, však to je pako. No tak aj keď je pako, hovor s ním. Aj keď sa ti nechce, odpovedz na ten status. Aj keď neviem čo, napíš do tých novín, alebo do tej, hocikám. Aj keď niečo, povedz svojmu šéfovi, že nemáš hen toho vyhodiť, lebo je to nespravodlivé. Proste, že zachrániť tento, lebo to, napríklad sa to môže zdať, že čo my môžeme, čo sa týka štátu? Však my nie sme ani ministri, ani len poslanci, ani len miestni poslanci, však my sme len obyčajní občania.
Čo my môžeme? No a odpoveď Timothy Snydera a podobných ľudí je, že ale práve, že vy môžete najviac, lebo keď vy budete toto robiť, tak tí mocní, tí hore, nakoniec nemôžu zabrániť šíreniu tej pravdy. Nemôžu. Tak my sme žili za komunizmu. Však my sme... Vlastne, no teraz už nie, väčšinou sme dosť starí, čo? Že veľkú časť svojho života sme prežili za komunizmu. A za komunizmu pre vás mladších. Ste sa nedočítali pravdu, že vôbec... že pozerali ste televízne noviny, bola len jedna televízia. Pozerali ste rozhlas, bol len jeden rozhlas. Neboli súkromné rozhlasy, bol len jeden rozhlas. Počúvali ste, alebo teda čítali ste noviny, tých bolo viac, ale všetky boli rovnaké. Jedni boli, že to bol orgán komunistickej strany, to druhý bol orgán socialistického zväzu mládeže, tretí bol orgán neviem čoho, ale všetky boli pod cenzúrou, že písali len to isté. Nemohli ste si čítať knihy, ktoré ste chceli. Neboli v knihkupectvách. Neboli zakázané tie knihy. Nemohli ste si pozerať filmy, ktoré ste chceli. Neprišli sem zo západu. A aj tie naše, ktoré boli dobré, boli zakázané. A teda by sa zdalo, že tým pádom sme nemohli vedieť pravdu ani len trocha. Tak keď ste nedostali že žiadnu informáciu, iba lživé informácie, no tak potom by z toho malo logicky vyplývať, že všetci v tom Československu pred rokom 89 sme verili lžiam. Ale viete, aká bola moja skúsenosť, že moji spolužiaci na gymnáziu aj na vysokej škole, moji kamoši, s ktorými sme hrali futbal, moji kamoši, s ktorými sme chodili na hokej a na futbal na Slovan, tak nikto tomu neveril, tomu, čo sa tu všade písalo a hovorilo, že nikto, ja som nenašiel takého človeka. No a prečo to tak bolo? Lebo sme sa o tom rozprávali. Podľa mňa to bolo preto, že každý mal nejaký zážitok. Mojho strýka zavreli. Tvojho strýka zavreli? Jakže zavreli? No a za čo zavreli? Lebo on je proti komunistom. Proti komunistom som v živote nedočítal, že tu je niekto proti komunistom. A čo to znamená? Povedal v krčme, že smrť komunistickej strane a zavreli ho. Dobre, tak drž, čo? Toto. Druhý povedal, môj krstný emigroval. Emigroval? Čo to znamená, že emigroval? Tajne išiel cez hranice. Jakže tajne? No normálne sa nedá, hovorím ako 15-13 ročný chlap. Normálne tu nemôžeš ísť niekam do Nemecka, do Španielska. On tajne preplával cez Dunaj. Čože? Potom bolo, že počúvaj, toto si vypočuj, túto kazetu. A čo je to v tej boli kazety? Neviem, či viete, čo to je. Kazety. Vypočuj si túto kazetu na kazetovom magnetofóne, to je tiež názov magnetofón. A to bol, že Karel Kryl, že to je Karel Kryl. To je taký český chalán, ktorý v 68., keď prišli Rusi, jaký Rusi? Normálne vyšli Rusi na takých tankoch a on opustil Československo, musel, emigroval, A píše takéto pesničky. My sme si ich pustili a úplne sme boli, že to je aké silné, tieto pesničky. No. Čiže v dobe, keď nebolo možné nikde sa dočítať, dopočúvať a dopozerať pravdy, tak väčšina ľudí poznala pravdu. Čo je to za jav? Tak to hovorím teraz, už teraz sme v tej pozitívnej časti večera. Nebude možné si dopozerať pravdu v slovenskej televízii, v Markíze, v Jojke a v teatri. Čo z toho vyplýva? Vyplýva z toho, že tam nie, ale veď si to môžeme porozprávať. Hociako, všeliako. Keď budú vaši príbuzní vyhadzovaní zo zamestnania, lebo tam dosadia stranícky, a to sa deje, však to sa deje. Keď budú vyšetrovatelia NAKA súdení, keď bude, tak tá ich sestra, matka, manželka to povie, a ona to povie susede, druhej susede, pôjde na námestie, povie to, napíše to venku, alebo v týždni, alebo neviem čo. Čiže bude to, podľa mňa, že bude to, že super ťažké, ale ani len tie televízie nemajú väčšiu moc, teraz poviem takú vec, že ani len televízie nemajú väčšiu moc, než samotná pravda o tom, v akom štáte budeme žiť, a to je tá nádejná vec. No.
Keď sa vyjadrujete o tých Matovičových voličoch, že by ste ich tiež teda nazvali tým iným prídavným menom, tak ako si možno chcete získať tých 10% z tej strany Hlas, SNS a Smer, keď možno nie sme ani na jednej lodi s nimi, takýmito výrokmi, že ako chceme získať teda hentých? Už je vypnutý. Tento konkrétny výrok by sa im páčil, nie? S tým Matovičom, tým voličom sa nás nerozumie celkom otázka. Otázka je, že keď ani medzi sebou nemáme zhodu, tak ako by sme mohli získať iný výrok? No, to je asi na teba otázka, lebo tam ja som nie taký optimista. Že ich môžeme až tak ľahko získať, ale ešte raz, akože tam tá vec, asi len zopakujem, čo hovoril Štefan, že aj u nich časť ľudí je neinformovaná. Je to podľa mňa nezodpovednosť byť neinformovaný až do tej miery a ísť voliť. Ale dobre, sú tam takí a tí sú nejakým spôsobom možno zvyklateľní, alebo že sa s nimi dá debatovať. Problém je v tom, že človek sa snaží, akýkoľvek ignorant má pocit, že potrebuje byť konzistentný sám so sebou, takže keď už volil niečo, tak nie je jednoduché, aby začal voliť niečo iné. Ale to, čo sa môže stať a to, čo sa v Ficovej vláde tento raz prvý raz stane, že neprebrala ten štát v dobrej ekonomickej kondícii. To znamená, že tie sľuby, ktoré dávajú, tento raz nebudú môcť tak ľahko naplňať. A ja si myslím, že ak niečo môže pomôcť, bude toto ich sklamanie. A ja som skeptický k tomu, že sa s ľuďmi z tej druhej strany dá hovoriť a vo veľkom ich presviečať. Nie som skeptický v tom, že pravda sa má hovoriť a spoľahnúť sa na silu tej pravdy samotnej. A tiež úplne súhlasím s tým, že keď už sa s niekým púšťame do debaty, a som za to, aby sme sa púšťali do tých debát, má sa to robiť slušne. A to aj keď aj tí z nás, ktorí nie sú prirodzene slušní, je to takticky správne byť slušný k tým ľuďom. Okrem toho je to aj slušné. Čiže akože to ale neznamená, že nepoviem tu, čo si myslím o Matovi. Proste nemôžem kvôli slušnosti zas obetovať tú pravdu. Keď si to myslím o Matovičových voličoch, čo si myslím, tak hádam sa, nebudem trepať až do Považskej Bystrice, aby som to nehovoril, lebo sa to nehodí. Ja k tomu dodám toto, že to je taký zdanlivo malý rozdiel, ale podľa mňa rozhodujúci, že bolo by úplne nesprávne v záujme nejakej spoločnej snahy niečo zmeniť, sa navzájom v tom akože nejakom tábore Slovenska ubezpečovať alebo tváriť, že všetci sme všetko urobili dobre. To by poprvé nebola by to pravda a podruhé bolo by to nezdravé, lebo ak sme urobili niečo zlé, ale budeme si hovoriť, že sme to urobili dobre, tak to budeme opakovať a stále znova budeme robiť chyby. Čiže ja si myslím, že je úplne správne hovoriť napríklad o Matovičových chybách, alebo o Sulíkových chybách, alebo o mojich chybách. Je to úplne správne. Tá výzva ako keby bola, že tak my sa zjednoťme a potom môžeme nejakých iných získavať. Ale my sa nemôžeme zjednotiť tak, že si budeme zatvárať oči pred vlastnými zlyhaniami. To není potom, to je falošné zjednotenie. Oveľa zdravšie je, že si normálne vyrozprávame, že počúvaj, ale to si fakt prehnal. To bola chyba strašná. Kvôli tebe sa niečo stalo. A on môže povedať to isté mne. A to je v poriadku. Ale ten maličký rozdiel je, že či si pri tomto vyjasňovaní si v rámci nejakého spoločnej skupiny ľudí, či si pri tomto vyjasňovaní udržíme úroveň, že či sa začneme urážať, alebo si budeme hovoriť, že ale ja ťa mám stále rád, ale si urobil strašnú blbosť. Je úplne iné, ako povedať, že ty si úplný blbec. Toto keď poviem, tak ako tým, alebo my niekde to niekto povie, ako tým získa mňa na svoju stranu? Všetky bunky moje začnú pracovať
na ešte väčšej urážke jeho. A budem si vymýšľať, budem hľadať pravdu nejakú o tom, aby som ho urazil. Ale tým nikam sa nedostaneme. Čiže ja iba doplňam, že vôbec nie je, ani to tak nemá byť, že tí ľudia, ktorým ide o slobodné a normálne na západe ukotvené Slovensko, ktoré si rozhoduje samé o sebe a nepýta sa Moskvy, tak to nemá byť tak, že my máme mať jednotný názor. To je to najhoršie, čo by sme mohli chcieť urobiť. Lebo v tejto skupine ľudí sú veriaci aj neveriaci, liberáli aj konzervatívci, progresívci, socialisti a ekonomickí liberáli. Všetci sú tam. A teraz, ako chceme urobiť, aby sme si mysleli to isté? Veď časť z nás je proti potratom, iná časť je za. Časť z nás je za eutanáziu, iná je proti. Časť z nás je za registrované partnerstvo, iná je proti. A to sa nedá, že no ale, vieš čo, tieto názory nemajme. To sa nedá. Akože nemajme. To je, že ty si blondiak, ale nebuď blondiak. No ale veď to je moja prirodzenosť. Ja mám ten názor nejako, na základe nejakých hodnot, skúseností, rodiny, neviem čo. Čiže nemáme byť jednotní. Čo máme, je vedieť rozlíšiť, že o čo tu teraz ide. V 98. porazili Mečiara. Viete, aké spojenectvo porazilo Mečiara? Mečiara porazili kresťanskí demokrati, demokratická strana, to boli konzervatívno-liberálna strana, demokratická únia, to boli bývalí Mečiarovci, SOP, to bola účelová strana pána Šustera, a bývalí komunisti z SDL. Tak teraz si, viete, čo som teraz ja povedal, že kto porazil Mečiara? Že... Maďari. A Maďari, samozrejme. Ale že, myslím teraz názorové rozdiely, že to boli... No ako, to je, dnes robíme túto chybu, že časť katolíkov nevie, či má vlastne byť za Korčoka alebo za Pellegriniho, respektíve za opozíciu alebo za koalíciu, lebo že, ale veď tá koalícia je skôr proti LGBT témam, alebo je tak, a opozícia je skôr progresívna. A im to tak vychádza, že a tým pádom vlastne však to je vlastne tá najdôležitejšia vec. No nie je to tá najdôležitejšia vec. Tá najdôležitejšia vec počas mečiarizmu bolo, aby Slovensko nespadlo pod ruský vplyv a bolo slobodnou krajinou. Dnes je to isté. Čiže konzervatívci, katolíci, progresívci a neviem kto, ktorí sú v tom nejakom tábore, ktoré chce normálnejšie Slovensko, si musia, poprvé, musia si zachovať svoje názory, je to správne. Akože ak niekto začne z katolíkov hovoriť, že progresívci, prestanete byť progresívni a vtedy budeme spojenci, tak sa previňuje na budúcnosti Slovenska. A rovnako naopak, že keď progresívci začnú hovoriť, že ale vy musíte byť za potraty, až vtedy môžeme byť spojenci. Nie. Ešte raz, v 98. bývali komunisti s bývalými disidentmi, ktorých tí komunisti väznili, boli v koalícii, aby vyhrali nad Mečiarom. A tak je to dnes. Čiže... Zachovajme si všetky názory, zachovajme si úctu navzájom. Je to ťažké, ale treba to. A buďme si vedomi, že čo nás spája a spája nás, a teraz znova sa vrátim k tomu úvodu, spája nás akože existenčný boj o slobodu v tejto krajine. A to nie sú také slová, že sloboda je také že nejasné, také neuchopiteľné. No to je, akože, to sa týka životov každého z nás od teraz až na veky. Že to sa týka toho, kde budeme pracovať, a čo sa bude učiť, aké to budú média, aký budeme mať plat v konečnom dôsledku, či môžeme niekam cestovať, kam budeme patriť, že to sa týka vojny, prípadnej svetovej vojny sa to týka. Že tu ide teraz o toto, ak si toto progresívci, katolíci, liberáli a ekonomickí liberáli a neviem kto neuvedomia a každý bude hrať na svojom, tak sa to nedá vyhrať. Čiže ja úplne rozumiem vás, že voláte po nejakej akože jednote. A ja súhlasím, ale nemá to byť jednota názorov. Nie, názory si musíme zachovať úplne rozličné a je to úplne v poriadku. Ale má to byť jednota v tom, že vieme, že teraz ide o všetko. Tak, ako išlo v 89. Tak, to,
O toto sa tu hrá. A to je oveľa viac než interrupcie, eutanázie, LGBT a neviem čo. Oveľa viac. Ja by som ešte chcel dodať k tým Matovičovým voličom, že to není tak, že by som tých ľudí mal v neúcte. Ja napríklad si myslím, že to, čo sa stane teraz, že v prvom kole prezidentských volieb bude nejakých 5-10% ľudí voliť Matoviča. Matovič v druhom kole ani v druhom kole nepodporí Korčoka, je môj odhad. A z tých 10% Matovičových voličov, ktorých kandidát nepodporí Korčoka v druhom kole, ja si myslím, že nezanedbateľná časť, väčšina urobí správnu vec a bude voliť Korčoka. Že oni si vedia zrátať, že počkaj, čak, ten Igor hovorí, že je proti Ficovi, aj my sme s ním proti Ficovi. A teraz nehovorí, že máme voliť toho kandidáta, ktorý nie je Ficov kandidát, no ale my budeme voliť toho kandidáta. Čiže ešte raz, to nie je tak, že ja by som tými Matovičovými voličmi pohrdal, alebo akože aj u nich rátam s tým, že to základné nastavenie, ktoré je... Dobre, Matovič nebol bohviečo, ale teda Fico je horší, výrazne. A ja si myslím, že tí voliči rozlišujú túto vec, a táto rozlišovacia schopnosť je oveľa dôležitejšia, pretože teraz nám nehrozí ten Matovič. Teraz tu máme toho Fica. Dobrý večer. Tak ja by som chcel zareagovať na to, na ten konkrétny dotaz, čo tu mladý pán mal, že ako získať tých 10%. A sám za seba mám tú skúsenosť takú, že v podstate každý z nás, keď získa jedného. Ja keď som sa vrátil pred 2019, som sa vrátil po 12 rokoch z Británie, som si myslel, že dobrý nápad na chvíľu, lebo sme si zvolili prezidentku, tak som si povedal, že voláčo už sa zmenilo. Ja som odišiel rovno, ako sme si zvolili Smer v 2006, tak som opustil republiku a som povedal, že sa nevrátim, kým budú pri moci. No a potom vlastne som sa vrátil a keď som nastúpil v 2019 do práce, tak som si povedal, že no asi nie. No ale najbližší kolega môj bol volič Kotlebovcov a v prezidentských voľbách volil Harabina. No ja som ho preoperoval tak, že je liberál dneska. Bez srandy. A to takým spôsobom, že počas pandémie ja som ho vôbec nepresvedčal. Tam boli čipy, povedzme, hej. Tak ja som mu povedal, vieš čo, stavíme sa o liter Bacardi. Keď je to blbosť, do mesiaca sa to ukáže, hej. O liter Bacardi, OK? No, tak sa ukázalo, že je to blbosť. A takto, vždycky, keď prišiel nejaký Harabin, nejaký, vždycky to, dnes prešlo 3 roky a on dneska chodí do práce s tým a povie, videl si, čo ten Pako Harabin zás hovoril a podobne. On už to pochopil na tých svojich chybách, že kým si to neuvedomal, tie lži každodenne si neuvedomoval. Ale v momente, keď mal za to platiť, tak si to začal uvedomovať. Aha. Začal premyšľať, že Maria, že to nemôže byť pravda, toto veď. Hovorí, áno, veď, ale ja ti to tu celý čas hovorím, že oni ti tu normálne, oni vás dokázali, ako tu bolo povedané, že vás dokázali presvedčiť, že čierna je biela. A ešte vám dokázali vnútiť to, že a máš právo mať ten názor, lebo to je názor. Ja keď poviem, že toto je mikrofón, tak sa môžeme baviť o tom, či tvoj názor môže byť, či je dobrý ten mikrofón, alebo je zlý. Ale nie o tom, či je to kolobežka. To je mikrofón. Keď si myslíš, že je to kolobežka, tak si Pako. To je celé. To nemôžeš mať takýto názor. A tak je to dneska aj s tými Rusmi, že keď Rusi sú agresor, ktorý napadol Ukrajinu a niekto mi bude tvrdiť, že je to opak. No tak proste... tak niečo nie je v poriadku s tým človekom. A to si myslím, že je
je potreba s tými ľuďmi sa rozprávať a na rovinu, lebo my sme začali ustupovať. Tie sociálne siete, to je tragédia, doslova. Tam prehrávame na plnej čiare. My sme mali teraz študenta na praxi pred voľbami. Pýtal sa ma, koho idem voliť, povedal som. Začal sa mi smiať do ksichtu, že koho liberálo. Ja hovorím, no čo, a ty koho? A on hovorí, že no Smer. A ja mu hovorím, a nejako neprekážajú ti kauzy, nič takto. On hovorí, a ty nechodíš na Facebook? Ja hovorím, chodím na Facebook, jasne, čak, no ale čo ti ide? No veď tam máš 500 komentárov, ktorí podporujú Smer, tam není jeden proti. Ty mi chceš povedať, že ako 500 ľudí sa milí a ty jediný máš pravdu? No a to mi povie 20-ročný chlapec. Čiže ono má zmysel rozprávať s tými ľuďmi a má zmysel byť sa za tú pravdu. A neodchádzate do Anglicka? Nie. Čo, už sa nedá, čo? Bol by som, ale... Že ja som pesničkár, tak ja som sa vrátil aj kvôli tomu, že treba bojovať aj do pesničkov. No. Neviem, po anglicky, anglické pesničky nevyskladáš. Nech sa páči. Dobrý večer, tak ja si zoberiem k srdcu to, čo nám odporučil pán Hríb a poviem niečo pánovi Mojžišovi. Keď chce posudzovať štát podľa prezidenta, a teda Spojené štáty podľa Bidena alebo Trumpa, potom by musel posudzovať Slovensko podľa Zuzany Čaputovej a to by sme si mohli buchnúť šampanské, lebo je to tu všetko úplne úžasné. Takže to len k Spojeným štátom, alebo teda akú úlohu hrá ten jeden človek v niekoľko miliónovom, v prípade Spojených štátov 350 miliónovom, alebo tak nejak v štáte? No, takú, že dneska republikáni blokujú, neviem... Ja viem. Potom prečo je ten dotaz na mňa? Chcem len povedať, že keď posudzujete celý štát podľa jedného alebo dvoch ľudí, tak by sme dospeli k záveru, že Slovensko je úplne fantastické, lebo ten jeden človek, ktorý je ešte stále v úrade, by sme sa zhodli väčšina ľudí, že je v poriadku. Nie, ja... A teraz, to bola len ako technická príznamka. A otázka je, vraciam sa teda k tej hlavnej téme dnešného večera. Mať vlastný štát je obrovská zodpovednosť. Tak ja sa pýtam, že či si myslíte, že Slováci chcú prevziať túto zodpovednosť, lebo toto je vec, na ktorej sa musíme zhodnúť všetci. Či ten štát má byť taký alebo onaký, to je vedľajšie, o tom sa musíme rozprávať, k tomu musíme nejak dospieť a to sa bude stále meniť, lebo svet okolo nás sa mení. Ale či si myslíte, že Slováci chcú prevziať zodpovednosť za tento štát? Ja sa na chvíľku vrátim k tomu roku 1992. To nás tu sprevádza, že kto bol za a kto bol proti. Tak ja vám poviem, že prečo som bol proti rozdeleniu Československa a proti samostatnému Slovensku. Nie preto, že by som si myslel, že samostatné Slovensko z definície je nejaká zlá myšlienka, však je veľa rôznych samostatných štátov a niektoré sú dobré, niektoré fungujú, niektoré menej. Samo o sebe samostatný štát nie je ani pozitívne, ani negatívne, závisí od toho, aký ten štát je alebo bude. A mne sa vtedy zdalo, že na to nemáme. Že nemáme na to mať samostatný štát. Nie v zmysle, že by sme nevedeli vybudovať hranice a Národnú banku a ja neviem, čo všetko je. Prepravcu národného prepravcu, toho už ani nemáme. Železnice Slovenskej republiky a finančnú správu. To sú formálne veci, že tie budovy postavíte, tie úrady nejak nazvete a zaplníte ich ľuďmi. Čo sa mne zdalo, bolo, že na to nemáme ľudí, že teda kompetentných ľudí dostatok. Na Slovensku je veľa kompetentných ľudí v rôznych oblastiach, veľa. Vo vede, v školstve, všade. Ale, že mať štát, podľa našej mytológie, znamená život, ale mať štát, to je niečo, akože, neviem, že ste nejaký pracovník v nejakej firme,
je jedna vec. A druhá vec je založiť tú firmu. A byť pracovník tej firmy je úplne dobrá vec. Ale môže sa stať, že ten pracovník v tej firme je dobrý ako pracovník, ale nie je dobrý ako majiteľ tej firmy, lebo nemá tú skúsenosť, musí sa to najprv niekde naučiť alebo niečo také. No a podľa mňa je to podobné so štátom, že štát podľa mňa nie je firma, ale že štát má nejaké atribúty. Napríklad, že lojalitu občanov k tomu štátu z nejakých dôvodov historických alebo aktuálnych alebo nejakých. Na Ukrajine sa stalo to, Rusku sa podarilo to, že Ukrajinci majú obrovskú lojalitu k vlastnej krajine, ktorú dovtedy až tak nemali. Historici viacerí hovoria, že Putin dotvoril ukrajinský národ tým, čo urobil, čo im urobil. Že to utrpenie v tých ľuďoch vytvorilo úplnú lojalitu k vlastnej krajine až takú, že idú bojovať. Teraz si predstavte, že my by sme museli ísť bojovať. Že koľka ti by išli bojovať za Slovensko teraz? Nie na Ukrajinu, na Slovensku. To vyžaduje takú lojalitu, že idem, aj keď tým ohrozujem svoj život. No tak to je, že obrovská lojalita. Máme ju. No a v tom 92. nejde len o lojalitu, ale ide o takéto veci, že napríklad, že dobre fungujúci štát musí mať napríklad, že menu, vtedy ešte nebolo euro, no ale to znamená, že vy musíte mať veľa šikovných, skúsených, kompetentných, v tomto prípade ekonómov alebo bankérov. A viete, kto sa stal šéfom Národnej banky, akože samostatného Slovenska? Už som aj zabudol, to bol ten človek. Šrober? Ktorý, ale nie, v 92., 93. Tkáč, ktorý neviem, či nebol potom akože nejak podozrivý z kúpčením s kolkami, keď sa vtedy akože kolkovali československé peniaze na Slovensku. Ale to je jedno. Ale že vy potrebujete množstvo vecí. Potrebujete, že generálny štáb s nejakými ľuďmi, ktorí rozumejú obrane štátu, nie nejakému trenčínskému centru. Že potrebujete, potrebujete ministrov, ministra zahraničných vecí a veľa diplomatov, ktorí rozumejú svetovej politike. Potrebujete dobrých vedúcich Slovenskej akadémie vied. Potrebujete dobré vysoké školy toho štátu. Potrebujete slovenskú televíziu podobnú ako česká televízia. Ale my sme z toho nič nemali. Že mne sa zdá, že to bol že úplný hazard. Že tak urobme si štát, nech to stojí, čo to stojí, no však uvidíme. Ale takto sa nemôže hazardovať s 5 miliónmi životov. No, preto som bol proti, lebo som si myslel, že na to nemáme a že tým hazardujeme s budúcnosťou celej tejto krajiny, čo sa podľa mňa potom aj ukázalo, že nebyť tých volieb v 98., tak táto krajina by bola dnes ako Bielorusko a to by bola strašná katastrofa po roku 89, po tom nádychu slobody. No a teraz a to súvisí s tou vašou otázkou, že myslím si, že ešte stále sme v takom stave, už teraz nemôžeme, už není cesta späť, že no tak vlastne zistili sme, že na to nemáme dosť síl a odborníkov a kompetencií a lojality, tak poďme naspäť, nedá sa to. Čiže teraz už všetci sa musíme zapojiť do toho, aby sme čím skôr na to mali, ale teda odpovedám na tú vašu otázku tak, že my na to stále nemáme, že toto je taký, že de facto sme štát, ale v skutočnosti, že Ja keď som začal byť novinár, tak ja som začal byť novinár v Lidových novinách v 91. 2. roku, v československých Lidových novinách. To boli tie najväčšie noviny v Československu. A ja som úplne mal rád, že v tých Lidových novinách boli také stránky, kde také komentárové, alebo také stránky esejistické a tam písali českí lekári, profesori, vedci, neviem čo, vojaci. A to boli úplne, že prenikavé, čo ja som to čítal, že a to je takto v tej oblasti vedy. To je takto s liečením nádorov, alebo neviem, hocičo. A potom som čítal slovenské noviny a takmer nič také tu nebolo v tých slovenských novinách. Čiže to som si teda, že počkaj, tak to je taký rozdiel medzi ich vedcami a našimi vedcami a ich učiteľmi a našimi učiteľmi. A bol.
A to neznamená, že my máme zlých učiteľov a zlých vedcov a neviem čo, ale máme oveľa menej takých, ktorí sú schopní niečo sformulovať také, že sa to uverejní a národ si povie, že zaujímavé. Málo. No, a keďže ich máme málo, podľa mňa vo všetkých oblastiach, že teraz je napríklad nový, pár rokov je generálnym, teda šéfom, náčelníkom generálneho štábu Českej republiky taký pán, ktorý sa volá, že Řehka. Asi neznámy človek pre vás. Ale to je, že teraz mal takú reč pri 25. výročí vstupu Česka do NATO a to bolo úplne, že perfektné. Tam bol, že Clinton a títo úplne, že tak dobre hovorí, že nejaký český vojak. Kto je šéfom generálneho štábu Slovenskej republiky? Niekto je, ale kde sú tie, že porovnajme si tie slova, to neznamená, že tí naši sú horší a tí sú lepší v zmysle ľudí, ale že to je iná kompetencia, podľa mňa. A teda na vašu otázku odpovedám, že ešte stále my iba imitujeme, že sme štát, lebo keby sme to neimitovali, keby sme to mysleli vážne, tak sa vo všetkých tých oblastiach, o ktorých som hovoril, úplne ináč správame. My sa tak nesprávame, lebo nám v skutočnosti tým ľuďom, ktorí sa tvária, že oni sú štát, oni sú tie štátne inštitúcie, moc, že im nejde o ten štát. To je iba také slovo, že štát, ale to slovo je použité iba na to, aby oni boli ďalej pri moci, aby prípadne zbohatli aj ich deti a aby prípadne boli beztrestní. Ale že štát v zmysle, že ide nám od našu spoločnú vec 5 miliónov ľudí, tak to tu za tých 30 rokov bolo, že veľmi málo krát, keď som mal tento pocit z nejakej politickej a inej elity, že ide o... Že teraz nám ide o našu spoločnú vec, poraďme sa, ľudia na Slovensku, poraďme sa, ja som predseda vlády, alebo minister, alebo niečo, poraďme sa, rozumiem, tak skúsme takto tvorivo to vyriežme. Dobre, súhlasíme? A keď áno, tak ideme, urobíme nejakú spoločnú vec. Tak takéto tu skoro není. Ale to je štát. Dobrý večer. Ja by som sa chcela spýtať, či máte vieru, alebo či si myslíte, že za to jednovolebné obdobie vznikne alternatíva, ktorú budeme môcť voliť a teda zbavíme sa tej nálepky ficizmus. Ďakujem. Čo voliť je aj teraz? Schopná alternatíva. Takže bude to konkurencie schopná. Opakujem, že tie voľby... Podľa mňa to sa ukáže aj teraz v tých prezidentských voľbách, že oni znova dopadnú pomerne tesne. A tá časť, ktorá volí prezidentku Čaputovú, a neposudzujem štát podľa prezidentky Čaputovej, ale posudzujem štát podľa toho, že prezidentka Čaputová bola zvolená, čo znamená, že nadpolovičná väčšina voličov zvolí tohto človeka. Podobne, keď nadpolovičná väčšina voličov zvolí Trumpa, tak to niečo vypovedá významné o tej Amerike. K tomuto ja si myslím, že... Ja rozumiem tej otázke, len nechcem, aby sme po odpovedi, že tá odpoveď samozrejme bude, že no, to bude ťažké. A nechcem, aby sme po tej odpovedi, že no, to bude ťažké, upadli do toho, že vlastne není čo voliť. Je čo voliť. Akože, ja som volil v týchto voľbách, samozrejme, že sa hanbím za to, koho som volil, ale mohol som si vybrať z troch strán a vybral som si jednu z nich. Nie som tým nadšený, koho som volil, ale bolo to v poriadku. Tento raz prehrali. Keby vyhrali, tak urobili by podľa mňa bola šanca, ešte aj s tým Pellegrinim vlastne bola šanca, že by urobili vládu, ktorá by bola, že vesmírne iná od toho, čo je teraz. Ja som v tom Pellegrinimu osobne neveril nikdy, ale tá, akože v tých úvahách to bola správna úvaha. Ak sa pýtate náhodou na stranu, že to, keby za tie 3,5 roka, čo ešte máme, že či môže vzniknúť taká strana, ktorá by napravo od stredu bola partnerom progresívneho Slovenska na ľavo od stredu. Ja by som sa tú vašu otázku pýtal tak tými vašimi slovami a mal by som toto na mysli, tak preto takto odpovedám. Tak ja si myslím, že to bylo strašne dobré, keby také niečo vzniklo,
Myslím si, že je to veľmi potrebné. A potom, čo Odor kandiduje za niekoho a Hamran za niekoho iného, tak tie šance na vznik takejto strany sa prudko znížili. Štefan má iný názor, teda nie, že iný názor. Tiež si myslí, že toto by bolo dobré, ale ak tomu dobre rozumiem, tak on si myslí, že aj z toho, čo je teraz, z tej súčasnej opozície, keby sa za toho 3,5 roka dokázali vyvinúť do reálne spolupracujúceho niečoho, čo by prípadne mohlo ísť aj ako koalícia, že aj to je cesta. A to, čo ja chcem povedať, je, že aj keby sa nepodarilo, aby vznikla nejaká strana, o ktorej ja som dúfal, že vznikne s Odorom a Hamranom a ďalšími ľuďmi, alebo keby sa aj nepodarila taká koalícia, o akej Štefan si myslí, že to by bola tiež cesta, ešte stále, keď sa tieto tri strany, teda PS, KDH, SAS, minimálne tieto, môžu tam pribúdne ešte ďalšie, ak sa úplne nezopsujú, tak je koho voliť. Áno, ale tam je samozrejme otázka, tam je tá emócia v tej otázke, že však je koho voliť, ale že či budú mať šancu vyhrať tieto tri strany. Ale áno, tak na to je odpoveď, že nevieme. Akože teraz to vyzerá, že nedajú spolu 45%, čo je minimum, čo potrebujú spolu. Teraz majú koľko? 20, 32, 33% majú plus minus spolu. Ešte tam je nejakých 5-6% hnutia, ktoré sa predtým volalo Olano. A ešte je tam 3% demokratov, čiže nech majú 38%. Ale potrebujú 45%, potrebujú ešte 7%, čo nie je zase tak veľa, že 7% nie je tak veľa. Nepotrebujú ešte 40%, ani 30%, ani 20%. Potrebujú 7% z tých druhých. Tak emocionálne to dnes vyzerá tak, ako vy máte ten pocit, že ale to sa nedá pri tejto zostave opozičnej a pri ich kvalite. Ale reálne za rok, dva, tri sa všeličo môže stať. Všeličo. Táto vláda môže urobiť strašné veci, však ich už aj robí. To ani nie, že môže robiť. Môže nahnevať mnohých ľudí. Môže sa stať ešte niečo iné medzinárodne. Všeličo sa môže stať. A vtedy zrazu to bude trocha inak. Čiže ja by som bol tiež radšej, keby naľavo od stredu bolo PS. Ja som úplne rád, že také existuje. Slovensko potrebuje akože civilizovanú lavicu, nie takú, ako takzvane reprezentuje Smer a Hlas. Potrebuje, a to PS je dobre, že také existuje. Ale rovnako potrebuje civilizovanú silu napravo od stredu, ktorú dnes úplne ukradli títo, že Smer a Hlas sa dnes tvária, že oni sú vlastne konzervatívni, že oni sú vlastne tí, akože toto je vlastne tá, skoro to až povedia, že skoro je to už pravica, že sa volajú sa sociálni demokrati, ale teda oni sú tí, ktorí reprezentujú toho konzervatívneho slovenského voliča. No to je veľký podvod, ale ten konzervatívny slovenský volič fakt by potreboval niekoho, kto by ho strhol. To je niekedy aj taká emočná vec, že dobre, SAS ich nestrháva, KDH ich nestrháva, demokrati ich nestrhávajú a Matovič ich roztrháva. Tak dobre, ale aj tak, ja si myslím, že tieto menované strany, dúfam, že okrem hnutia, ktoré sa volalo Olano, že tieto strany majú veľkú šancu, lebo ten rezervuár tu je. Že keď budú čo len trocha šikovní a aj seba kriticky, to, čo sme hovorili, že čo vlastne oni spôsobili, a keď vymenia nejakých ľudí, čak napríklad v Saske sa ide vymeniť predseda, to nie je akože sranda. Uvidíme, čo budú ďalšie strany, ale že nedovidíme 3,5 roka dopredu, možno ani nie 3,5 roka, nevieme, čo sa stane, SNS sa možno nahnevá a budú predčasné voľby skôr, čo by bolo celkom fajn, ale to, že dnes nevidíme nejakú reálnu šancu, viete, ako to bolo v 94. 4 roky pred víťazstvom nad Mečiarom? V 94. bola na chvíľku vláda tých demokratických strán od jary, od nejakého marca, do septembra. A v septembri boli voľby. A brutálne vyhral Mečiar. Čiže v 94. keby sme tu teraz sedeli, tak by sme hovorili, že to je beznadejné, že nejaká šanca bola, ale oni to brutálne vyhrali a ešte, že so Združením robotníkov Slovenska, to ani nebudem hovoriť, že toto tu vyhralo vysoko, vysoko. Tak vtedy by sme si povedali, no tak nič, tak nedá sa nič robiť. A za 4 roky sú preč. Čiže nebojte sa.
keďže sme už v tej optimistickej časti večera, tak ja by som taký optimistické pridal, že no tak ak sa to za tie 3,5 roka nepodarí, tak potom máme ďalšie 4. To ináč sa vám zdá ako vtipné, ale to je úplne pravda, že ja som sa teraz nedávno rozprával s takými ľuďmi, ktorí sú podnikatelia, veľkí podnikatelia, ktorí mi hovoria, teda podnikatelia na tej rozumnej strane, nie podvodnícky podnikatelia, ktorí mi hovoria, že to je jasné, to je na 8 rokov, tak ideme si urobiť plán na 8 rokov, že čo s tým urobiť. Čiže my sa tu smejeme, že a nie, tak to nemôže byť 8 rokov, tak 3 alebo roka vydržíme, ale môže to byť 8 rokov, ale tých 8, koľko je vesmír, koľko existuje vesmír? 14 miliard rokov, tak 8 rokov snaď vydržíme. No, je za 3 minúty 8, tak podľa mňa si, ak sú ešte otázky, dajme si, že posledné 2-3 otázky, dobré? Bol dobrý, volebný ťah rozdeliť smer a hlas. Áno, tak otázka bola, že či bol dobrý volebný ťah rozdeliť smer a hlas, či to bol teda dobrý volebný ťah smeru, hej? Áno. No tak, Martin. Ja si myslím, že to nevzniklo ako volebný ťah. Ja si myslím, že to vzniklo tak, že tí hlasáci zle odhadli koniec smeru. Ano, že si myslím, ale podľa mňa tí ich voliči sa do veľkej miery, to sú tí pôvodní voliči smeru a ja si myslím, že prirodzený vývoj dokonca, že pomerne rýchly, že keď Pellegrini vyhrá tie prezidentské voľby, aj keď Pellegrini prehrá tie prezidentské voľby, obidve tie veci sú nevýhodné pre hlas a otázka, že kedy ich smer pohltí fakticky, neviem, nedokážem vôbec odhadnúť, že či ich niekedy a kedy ich pohltí formálne. Že by sa zase spojili. To sa možno ani nestane, možno im to bude vyhovovať takto, ale reálne podľa toho, čo ja viem, tam sú skutočné animozity medzi Pellegrinim a Ficom. Nie, naozaj, že sú. Že proste v niečom sa... Ale to je jedno. Akože to sú tie typy, ktoré sa dokážu dohodnúť, oni dvaja, aj ich ľudia, jedni a druhí. Čiže nemyslím si, že to bol zámerný ťah, ale myslím si, že v skutočnosti je to jedna strana. Dobrý večer. Ja by som sa spýtal na ten hodnotový rozkol, čo si spomínali, že treba prekonať, ak chceme byť nejak úspešní. No chcem sa spýtať, či je to dnes ešte možné, alebo že nakoľko je to možné, lebo napríklad tento týždeň moja stará mama, keď videla na Jojke, ako Korčok povedal, že je zaregistrované partnerstva, tak ona si povedala, že tak asi ho voliť nebude, si nevie koho, ale že jeho asi nie. A no Michal Vašička niekde povedal, že väčšina Slovenska asi ešte žije v 20. storočí a že vlastne poznám ľudí aj zo svojej vekovej kategórie, pre ktorých tieto hodnotové otázky sú, že no-go zóna, že nebudú voliť menšie zlo, že proste oni zo svojich hodnot neupustia. Takže napríklad aj, že akú úlohu to zohrá v tých prezidentských voľbách. A potom napríklad ešte taká podotázka, že ak si toto, takéto niečo KDH všimne, že či potom, že teraz organizujú protesty aj s PSK-om, aj s SAS, ale že ak potom uvidia, že ich voliči takto na to reagujú, tak či od nich potom nebudú počiť. V prvom rade, to nie je hodnotový rozkol, to je hodnotová rozmanitosť, čo je dobrá vec. To nie je, že rozkol, ktorý máme teda dať do jednoty. V druhom rade, KDH, ktoré má všelijaké problémy, ja som na začiatku 90. rokov viackrát volil KDH, lebo vtedy bolo KDH na čele toho sporu s tým hrubým spôsobom vládnutia na Slovensku a to bolo úplne že záslužná vec. V posledných rokoch som ich nevolil, jednak z rôznych dôvodov, ale že ešte aj toto KDH, ktoré iba hľadá nejakú svoju identitu a nejakú svoju rolu v tomto celom na Slovensku, keďže sa dostalo do parlamentu, tak ešte aj toto KDH urobilo vec, že vo svojom vrcholovom orgáne rozhodlo, že podporujú Ivana Korčoka za prezidenta. Pričom KDH je proti interrupciám, je proti registrovaným partnerstvám a neviem čo.
a rozhodlo, verejne to povedalo, že podporujeme Ivana Korčoka už v prvom kole. Tak, a to je presne, ako to má byť. Že ponechám si svoj názor, ale keď vidím, že nás spája viac než tento rozdiel, tak urobím niečo spoločné, urobím niečo pre spoločné dobro. Čiže ja si myslím na vašu otázku, že sa to dá. KDH pri všetkých svojich problémoch a aj istej takej, že aj časť KDH má ten problém, že zatiaľ nevie rozlíšiť, že čo je podstatné, najdôležitejšie teraz a čo je síce dôležité, ale druhotné, napriek tomu to urobilo. Čiže to je skoro taký krok, že nepoškodili si tým. A možno si tým na chvíľočku poškodili, ale dlhodobo tým urobili veľmi dobrú vec nielen pre spoločného kandidáta, ale aj pre seba, lebo budú postupne, môžu sa stať rešpektovanou stranou, ktorá bude nie že do počtu, ale ktorú bude treba brať vážne a ktorú bude možné brať vážne. Čiže dá sa to, podľa mňa sa to dá a vaša, neviem kto, babka? Dobre, podľa mňa sa s ňou máte rozprávať. Že keď babka vám povie, že je proti LGBTI, tak stačí povedať, že ste gej a babka bude za. Podľa mňa je to, že veľmi vážna, jedna z najdôležitejších otázok, ktorú ste vy položili, pretože tu sa podarilo z problému, ktorý ja osobne vôbec necítim, ako rozumiem, že je emocionálne dôležitý, ale z týchto takzvaných, jak sa tomu hovorí, že tým kultúrno-etické, či ako to hovoria tým otázkam, že z toho sa podarilo urobiť v hlavách a v srdciach mnohých ľudí základnú otázku. Že to je tá otázka, odpoveď na ňu, že robí tú demarkačnú čiaru, čo je podľa mňa, že úplná blbosť, ale že úplná, ale podarilo sa. Že klobúk dole pred nimi. Podľa mňa viac to živia tí konzervatívci, ale aj tí druhí sú často, že bez empatie, úplne bez empatie voči tomu druhému táboru. Tie tábory si v tomto nemajú moc čo vyčítať, ale fascinujúce, čo sa im podarilo, je, že toto ako keby bola dôležitá vec, že na túto otázku sa pýtam pri voľbe prezidenta alebo pri voľbe strany, že to je úplne ich víťazstvo a moja osobná životná porážka, ale konštatujem, že je to tak, proste, že na hlavu som bol porazený, toto sa im podarilo a tým z nás, ktorí majú podľa možnosti empatiu a keď nie empatiu, tak aspoň toleranciu k tomu druhému názoru, tak je pred nami strašná úloha rozprávať s babkou. Dobre, a tak asi posledná otázka. No, ak môžem, teda dostal sa mi mikrofón do ruky teraz. A keď končíme, tak by som to možno trošku odľahčil. A chcel by som sa opýtať jednu vec. Kde ste? Tu na. Doprava sa pozerajte. Sem. Ježiš, mladý Kaliňák nie je pre Boha, hoci kde len toto nie. A v 80-tých rokoch, keď vrcholila studená vojna, teda vtedy som bol ešte malý baby, ale mladý, moc malý, tak v 92. umrel Brežnev a potom umrel v 93. myslím Andropov, potom išiel Černenko. Išiel Andropov, myslím, že Černenko. A vtedy my sme mali nejaké také veci ako prázdninové vysielanie. A vždy, keď umrel, tak išla rozprávka, čo všetci poznáme, Vlka Zajac. A potom sa rozprávalo, keď umrel aj ten Černenko, že to zakázali vlastne vysielať, aby neumrel ten ďalší. A tým, že vy ste vlastne z mediálneho prostredia, a či by nebolo teraz na čase, keby ste niekoho vedeli ovplyvniť, že či by znova ho nemohli vysielať? To len toľko. Akože, aby niekto zomrel?
Ja by som preferoval iné riešenie tej našej situácie. Dobre, čiže to bola asi posledná otázka, tak ja ešte poviem, ešte my asi povedzme, že ja mám ešte jednu vec na srdci, že poviem vám takú skúsenosť z roku 1999, to bolo 10 rokov. No. Dostal som mikrofón a môžem ti skočiť do reči. No? Že ja by som určite nechcel, aby niekoho... A nebudem to... Nebudem to zjemňovať. Ja by som s tou myšlienkou, že aby niekto zomrel, nebol až tak rýchlo hotový ako ty. No ja zase... Hej. Existuje aj politická smrť. To je iná vec. Tá otázka nebola na politickú smrť. Dobre. Existujú krajiny, kde neexistuje politická smrť. Pri 10. výročí novembra 89, to už bola tá dzurindovská vláda, čiže nie Mečiar, už Mečiar prehral, bolo v slovenskej televízii, myslím, že to bolo pri 10. výročí, bolo v slovenskej televízii sa robil taký, alebo v 15. výročí, pre nejakom výročí sa robil taký dokument o novembri 89, kde boli, že záber z námestí, zábery predtým, ako to bolo a proste tak. A teraz, neviem, či to poviem presne, ale podstatu viem. V slovenskej televízii boli všelijakí ľudia, ktorí boli, že striháč a produkčná a neviem kto, to, čo vidíte v tých titulkoch. A jedna z tých osôb, jedna pani, došla za tuším, režisérom toho filmu, alebo za nejakým šéfom, že prosím vás, že ja to urobím, tú svoju časť, neviem akú, ale prosím vás, že mohli by sme to urobiť tak, že by som nebola v titulkoch. Onže titulko, že to je práve, že každý, kto na tom niečo robí, chce byť v titulkoch, že prečo by si nemala byť v titulkoch? A on povedal takúto vec, opakujem, 10, 12, neviem koľko, 15 rokov po páde komunizmu, že a čo keď sa to otočí? Ale rozumiete, že ona nebola ani režisér, ani autor, ani scenárista. Úplne, že bočná funkcia mala obavu, že čo keď sa to otočí v zmysle, že sa vráti ten komunizmus a teraz oni si nájdu jej meno na úplne irrelevantnom dokumente a potom jej budú robiť zlé. Čiže nedajte ma do titulku. Bola taká, to hovoríme, to je, že 30 rokov dozadu, 20 rokov dozadu. A hovorím to preto, že tá pozitívna vec, že pred rokom 89 bolo na Slovensku veľmi málo ľudí, ktorí si trúfli ísť proti tomu režimu, však to bolo aj strašne nebezpečné. Ale bolo ich tu menej ako v Česku. Bolo tu veľa katolíckych, aj politických väzňov, aj všetko, ale v tej občianskej spoločnosti bolo málo, oveľa rádovo menej ako v Česku. Zaujímavá vec. Ako hovorím, v 99. alebo v 2000. ešte aj vtedy mali ľudia niektorí pocit, že ale hlavne tam nedávajte moje meno, lebo čo keď sa niečo zmení. Úplne, že smiešne. Teraz je rok 2024. A ja si myslím, že je tu, že na Slovensku, vrátane Považskej Bystrice, je najviac ľudí v histórii Slovenska, v celej histórii Slovenska, neviem, či je tisícročné, ako oni hovoria, ale v celej histórii Slovenska je najviac ľudí, ktorí nemajú obavu povedať, čo si myslia, prísť na takéto stretnutie, ktoré je natáčané na kamery. Čo keď sa to otočí? A dokonca sú ochotní, majú okuliare, samozrejme pod Prahovo, a dokonca sú ochotní sa tu verejne pýtať, hovoriť niečo tak. Tak toto samotné, že z desiatok ľudí pred rokom 89 s občas čudnými, bojaslivými ľuďmi ešte v 99. 2000. roku, že dnes, napriek výsledku volieb a napriek tomu, že sme všetko sklamaní a obávame sa, čo bude a tak, ale že v
tejto chvíli je na Slovensku najviac odvážnych a šikovných ľudí v histórii Slovenska. Tak čo viac chcete? Že keď príde v Považskej Bystrici túto úplne že plná sála, tu musel pridávať stoličky na túto protištátnu diskusiu, tak akože ja vôbec nemám obavy o budúcnosť tejto krajiny. Považská Bystrica to úplne ukázala. Ja úplne na záver, nám tu svieti celý čas samozrejme ako vždy na javisko tie reflektory, čiže my vás nie veľmi vidíme a to je sranda. Ja by som toto isté povedal, aj keby som si to nemyslel, ale tento raz si to myslím. Že my sme vám strašne vďační, že ste prišli. To je celé. Ďakujem.